Nech sa páči, doktor. Ďakujem pekne za slovo. Neviem, je ma počuť? OK. Dobre, tak keďže mám len 3 minúty a predpokladám, že publikum také tie základné informácie určite ovláda, tak povedal by som možno zopár poznámok, ktoré som si napísal k tejto téme mzdy. Prečo sú na Slovensku také nízke, či je to vina zamestnávateľov alebo nie, ako bolo v otázke uvedené. Myslím si, že ten príbeh Slovenska, ako určite viete, je, že to bola krajina s najvyššou, jednou z najvyššou mierou nezamestnanosti dlhodobo, s tým, že tie mzdy boli aj v regióne v porovnaní s produktivitou nižšie. To sa samozrejme v tých posledných rokoch dosť výrazne mení. Mzdy už niekoľko rokov, 4 možno roky, rastú výrazne rýchlejšie ako produktivita. Len pre našu informáciu, produktivita alebo neinflačné mzdy by mali v tomto roku rast o 4,1%. Vieme, teraz bola predikcia Národnej banky včera zverejnená, priemerné mzdy budú rásť nejakých 7,7%, vo verejnej správe budú rásť 11%, zatiaľ čo produktivita či už tento rok alebo budúce roky umožňuje priestor pre také neinflačné mzdy niekde medzi 4-5%. Takže toto sa výrazne mení, ale samozrejme historicky Slovensko bolo krajinou, kde proste v regióne často bol jeden veľký zamestnávateľ, čiže bol to na tom druhu práce cítiť, že tam bol monopol alebo oligopol, kde samozrejme v tom mzdovom vyjednávacom procese za silnejší koniec povrazu ťahal zamestnávateľa a určite to znamená tým pádom, že tie mzdy neboli v minulosti príliš vysoké, ale skôr nižšie, možno ako rovnovážne. Ale to sa výrazne mení a najlepší liek na niečo také je samozrejme, aby boli tá väčšia rovnováha na trhu práce, aby tí zamestnanci tým, že už nie je tak obrovské množstvo nezamestnaných, majú a ak by mali na väčší výber zamestnávateľov, tak to je to, čo by na tom trhu malo nastať a myslím si, že častočne nastáva. Aj keď sa pozriete na tie základné indikátory, že koľko z koláča si berú zamestnanci a tak ďalej, to začína stúpať. Čiže tá situácia v tých posledných rokoch sa mení. Samozrejme, ako určite všetci viete, pre výšku miest nie je dôležité, nie je kľúčové, ako je nastavená minimálna mzda, alebo čo si myslia o tom politici, ale kľúčové je, aby v ekonomike bola čo najvyššia produktivita práce a tam všetci asi viete, čo to všetko znamená, aké sú potrebné, ako je potrebná kvalita vzdelávania a tak ďalej. Možno by som povedal, že ešte spomenul, že niekedy pred 4-5 rokmi, ešte keď som bol v Národnej banke, sme si všimli, že začínali sme zaostávať v tej konvergencii a vlastne začali sme otvárať tú otázku pasce stredného príjmu. To znamená, že ekonomika, keď už dosiahne nejakú úroveň, tak na tej úrovni je to stále ťažšie a ťažšie dobiehať a môže sa dostať do takej pasce, že ten jej biznis model sa vyčerpá. U nás sme mali dosť úspešný biznis model priamých zahraničných investícií, ktoré sa prišli a pretvorili produkčné procesy, pretvorili tú ekonomiku, platili viac, investovali aj do výskumu viac ako domáce firmy a tak ďalej. Ale netreba si zatvárať oči, že veľmi často v tých materských krajinách predsa len majú tie najsofistikovanejšiu časť výroby a tak ďalej. Čiže možno tá budúcnosť Slovenska je taká, že ten model sa postupne vyčerpáva a možno by sme sa mali o to viac zamerať na takéto sofistikovanejšie vzdelávanie, na soft skills, na možnosti pracovných príležitostí aj v sofistikovanejších službách, IT, finančný sektor a tak ďalej, kde možno aj tie domáce startupy a domáce podniky by mohli zohrávať väčšiu úlohu ako doteraz. Ďakujem. Ak vás môžem prerušiť, určite veľa ďalších argumentov odznie aj od ostatných a vy ste perfektný odrazový mostík, takže pán Chovanculiak, tu. Ďakujem.
Ja sa možno pokúsim zodpovedať tú otázku, či zamestnávateľia môžu za nízke mzdy, ktoré máme na Slovensku. A ako správny ekonóm odpoviem, že áno aj nie. Začnem s tým nie. Ako a prečo zamestnávateľia nemôžu za nízke mzdy na Slovensku? V tom zmysle, že by dávali nejaký nespravodlivý nízku časť toho koláča, ktorú vyprodukujú zamestnancom. Na Slovensku z toho celkového HDP ide na zisky podnikateľov približne nejakých 16%, čo je podpriemer Európskej únie. A ďalšia časť HDP sú odpisy, takže dávajú zamestnávateľa a podnikateľa 20%, čo je oveľa väčšia alebo nadpriemerná časť oproti Európskej únii. A na tých zamestnancov ide na Slovensku okolo 41%, čo je síce podpriemer, chýba tam nejakých 7% bodov, ale tento rozdiel sa dá pomerne dobre vysvetliť šedou a čiernou ekonomikou, ktorá sa nachádza v špecifických oblastiach, ako je rekreácia, stavebníctvo alebo hotelierstvo. Takže inými slovami, na Slovensku nemáme nejaký problém s tým, že by bol zle prerozdelený koláč a v tomto zmysle zamestnávateľia nemôžu za nízke mzdy. A teraz, prečo tak trošku môžu? Lebo mzdy sú veľmi silno ovplyvnené tým, aká je produktivita práce. A produktivita práce to neznamená iba produktivita zamestnancov, ale predovšetkým produktivita zamestnávateľov. A tu máme naozaj problém, že máme na Slovensku okrem toho Volkswagenu a veľkých automobiliek a pár veľkých firiem, máme tu veľkú masu podnikateľov alebo zamestnávateľov, ktorí majú pomerne neefektívne výroby, prevádzky, nízku pridanú hodnotu. A tam je naozaj problém s tým, že oni nemajú na to, aby platili vyššie mzdy a toto je ten skutočný problém. A teraz je otázka, že ako to vyriešiť. A existuje veľa dobrých návodov a určite ich aj politici poznajú. Problém je v tom, ako ich aplikovať. Samozrejme, hovorí sa napríklad o podnikateľskom prostredí, o ktorom sa veľa, veľa rozpráva, ale už menej koná. Vidíme to, že sa prepadávame v rebríčkoch v porovnaní. Vidíme to, že podnikatelia na Slovensku musia tráviť množstvo časom byrokracie. A pritom to podnikateľské prostredie, to ja nazývam taký najsociálnejší sociálny balík. Jednoducho to je niečo, čo naozaj môže pomôcť tým ľuďom, skoro nič to nestojí a vedeli by o tom rozprávať krajiny ako Dánsko a Švédsko, kde toto naozaj dobre funguje. A potom taký druhý bod, alebo druhý spôsob, ako zvýšiť tú produktivitu, to je znova niečo, o čom sa často hovorí, vysoké školstvo, vzdelávanie, inovácie. Ale tu si nemyslím, že všetci vieme a zhodneme sa na tom, aké je to správne riešenie, ako pomôcť tejto oblasti. Je to problematické z toho dôvodu, že na Slovensku sa začalo tradovať, že tieto oblasti stagnujú, pretože tam dávame málo peňazí. Ale keď sa naozaj podrobnejšie pozrieme na to, koľko tam ide peňazí a povedzme celý ten balík nejak rozdelíme tým, koľko máme študentov na Slovensku, vysokých škôl a ako máme výkonnú ekonomiku, tak takýmto preporcom sa dostaneme k tomu, že dávame porovnateľné výdavky na tieto oblasti ako krajiny OECD a dávame o niečo viac ako napríklad Nemecko, Česko alebo Slovensko. Teda inými slovami, tá reforma bude vyžadovať nie iba viac peňazí, to nejak obliať, ale úplne zaviesť nejaké kvalitnejšie spôsoby, ako vyradiť do systému neefektívne a zle verejné školy a ako aj odradiť do systému nejakých výskumníkov, ktorí naozaj neprinášajú nejakú pridanú hodnotu. Ďakujem, to bolo perfektné, takmer úplne presne. Ja teraz myslím, že sme dostali nejaký taký ekonomický základ, z ktorého sa bude dobre politicky odrážať, takže organizátor pridelil politikom až 4 minúty na miesto 3, čiže mi to tak vychádza, že automaticky predpokladá, že o tom istom rozprávate o štvrtinu dlhšie. Poprosím vás, rozmýšľam, že odkiaľ začať. Asi pánom Švejnom, keďže on je jediný, ktorý tu má aj výkonné funkcie. Tak ja skúsim tak trošku kontroverzne. Nech je zaujímavejšia diskusia a možno 90% ľudí so mnou nebude súhlasiť. Tak začnem tak, že je to velikánske klišé tvrdiť, že máme nízke mzdy. Je to isté také, akože tvrdiť, že máme nízke dôchodky. Je síce pekné sa porovnávať s Nemeckom, že chceme také isté mzdy ako Nemci, ale v skutočnosti my sa mám porovnávať s krajinami V4, to znamená s Maďarskom, s Čechmi, s Poliakmi, pretože máme plus minus tú istú históriu. Teraz myslím, že mali sme 40 rokov socializmus, trhovú ekonomiku máme len 30 rokov. Takže a v porovnaní s týmito krajinami vôbec nemáme ani nízke mzdy, ani nízke dôchodky. Ešte tak na úvod možno trošku takého filozofického ponímania, keď hovoríme, predpokladám, že ideme k tej minimálnej mzde a nie k mzde ako takej, že ja som teda klasický liberál a ja si myslím, že štát
nemá vôbec regulovať žiadnym spôsobom vzťah medzi zamestnancom a zamestnávateľom. To znamená, že vôbec nemá existovať minimálna mzda. A faktom je to, že veľa krajín vôbec nemajú minimálnu mzdu. A ja vám do toho len skočím. K minimálnej mzde budeme mať celé jedno druhé kole. OK, dobre, dobre. Takže mzda v prvom rade má odzrkovať ponuku a dopyt, takisto ako po zemi, ako po akomkoľvek produkte. Takže pokiaľ u nás je dopyt po pracovnej sile taká, aká je, tak tie mzdy sú primerané v súčasnosti a súhlasím, vlastne aj kolega to potvrdil, že vlastne nikdy nebola taký vysoký nárast miest ako za ostatné roky. Čo skutočne v porovnaní s inými krajinami jednoducho je dosť raritné. Je to samozrejme, má to nejaký dôvod. Takže, dobre, ja chcem skôr k tej minimálnej mzde, takže ja si nechám tých 30 sekúnd navyše potom, dobre? Dobre, v poriadku. To je parádny deal, to som v živote nezažil, že politik nemá o polovicu času menej. Viete čo, ja by som to spravil taký úplne, že moderátorský oslý mostík. Pán Sulík, vy ste to Nemecko reálne zažili. Nech sa páči, pán Michal akurát prišiel a bude sa vedieť zapojiť. Dobrý večer. Pán Sulík, vy ste to Nemecko reálne zažili, takže čo by sme potrebovali na Slovensku na nemecké mzdy? Nech sa páči. Pozdravujem všetkých. No, Ivan Švejna mi do veľkej miery hovoril z duše. Ja si myslím, že čím štát bude do toho menej kafrať, tak tým mzdy budú rýchlejšie rásť. Vôbec, keď nejaký, či už politik alebo úradník zoberie do úst slovo produktivita, že s tým teda niečo chce robiť, tak ma to desí. Ja si neviem predstaviť, že štátni úradníci svojimi opatreniami produktivitu zvýšia, alebo vždy ju znižovali doteraz, posledných 30 rokov. Treba do veľkej miery to nechať na ten trh a iba do malej miery to regulovať. A minimálna mzda je taký príklad regulácie, viem, že budeme sa o nej baviť neskôr, ale ja síce s Ivanom súhlasím, ale nemám, strach mi nedovolí to tiež nahlas hovoriť, kašľať na to, lebo je to strašné politikum a radšej zabezdiť, aby nejak rýchlo rástlo. No ale teraz s tým samotným mzdom. Vyrábať s vyššou pridanou hodnotou, tak ten kapitál sem príde. A v takom prípade aj tie mzdy budú rásť, lebo zase dávať robotníkov, ktorí už sú na hrane svojej produktivity, vyššiu mzdu, to každý podnikateľ mi povie, že mu to nedáva zmysel a ja to viem pochopiť. Takže my naozaj musíme zvyšovať aj tú produktivitu tých jednotlivých zamestnancov. No a posledná oblasť, ktorú vidím ako úplne kľúčovú, aby sa toto všetko mohlo diať, je práve ten rozvoj infraštruktúry. A tu by sme sa mohli rozprávať tiež hodiny o tom, ako na Slovensku toto vlády za nielen posledných 3 roky, ale posledných 10-12 rokov absolútne nerobili, ako v tom zlyhali. Takže toto sú také tri oblasti, ktoré ja vidím. Podnikateľské prostredie, vzdelávanie a infraštruktúra. Ako sme s časom? Sme na tom úžasne. Ja tu asi spravím súťaž, že kto dokáže ušetriť viac času z vás. Takže nech sa páči, pán Meravý, ešte vy ste tu zostali. Ďakujem. Ja by som možno začal trochu na takú optimistickejšiu notu. V roku 1993, keď vlastne vzniklo samostatné Slovensko, priemerná mzda na Slovensku bola v prepočte 178 eur. A priemerná mzda v Nemecku bola 13 krát vyššia. Dnes máme priemernú mzdu 1100 eur a priemerná mzda v Nemecku je len o niečo viac ako 3 krát vyššia. Samozrejme, tam nie sú zarátané cenové rozdiely. Ak by sme počítali aj s cenovými rozdielmi, tak životná úroveň v Nemecku je približne o dve tretiny vyššia než na Slovensku, keď to porovnáme napríklad cez individuálnu spotrebu. Dobrá otázka. Dnes produktivita práce v Nemecku je 55 eur na jednu hodinu a na Slovensku 22 eur. Ak chceme, aby sme na Slovensku mali nemecké platy, musíme mať nemeckú produktivitu a nemeckú ekonomiku a musí to u nás fungovať tak, ako v Nemecku. A ja si myslím, že nie je úplne pravda všetko to, čo povedali ostatní rečníci. Ja napríklad nie som za to, aby sa zrušila minimálna mzda a nemyslím si, že štát by nemal vôbec nejakým spôsobom kafrať do vzťahov medzi zamestnancom a podnikateľom.
trh práce nie je dokonale konkurenčný trh. Sú tam isté špecifika. Existuje tam niečo, čo sa nazýva neekvivalentná alebo nerovnaká vyjednávacia sila. A na to máme minimálnu mzdu a na to existujú odbory. Nemecko má také dobré sociálne podmienky a také vysoké platy aj vďaka tomu, že tam fungujú silné a konštruktívne odbory. A podotýkam, že nemecké odbory sú charakteristické aj tým, na rozdiel napríklad od francúzskych, že sú aj veľmi konštruktívne. To znamená, že nerobia zbytočné štrajky, keď netreba. Takže v tomto by som sa možno odlíšil. Čiže Slovensko vôbec nie je nejakým neúspešným príbehom. My sa máme historicky naozaj dobre. Sme na najlepšej ceste predbehnúť v životnej úrovni v platoch napríklad Portugalsko, ktoré tiež leží v západnej Európe. Takže vôbec by som to nevidel nejak zle. Samozrejme, máme rozdiely medzi západným a východným Slovenskom, medzi Bratislavou a medzi Košickým, Prešovským krajom, Banskobystrickým krajom. A to, čo je kľúčové, ak chceme, aby Slovensko naďalej rástlo, aby rástla životná úroveň, musíme presadiť štrukturálne reformy, musíme sa viacej zamerať na vzdelanie, musíme odvrátiť hrozby, ktoré sú pred nami, to sú demografické hrozby, starnutie obyvateľstva. Musíme zlepšiť podnikateľské prostredie, menej byrokracie, menej korupcie. Ďakujem krásne. Toto je úplne že vzorové. Ja strašne nerad ľudí sekám, keď rozprávajú, ale rozprávajú zaujímavo, čo je prípad tohoto panelu, ale tu sme ušetrili pomerne veľa času. Čiže ja by som to zhrnul, že aby sme vyriešili tú prvú otázku, tak potrebujeme iba zreformovať školstvo, verejný sektor, spraviť poriadnu reformu podnikateľského prostredia, čo zahŕňa aj reformu súdnictva, zrejme zreformovať infraštruktúru a tak ďalej. Čiže máme to vyriešené. Som rád. Ďakujem. Môžem len dodať jednu vec, myslím, že niekto zase nepovedali, a to sme sa nedotkli odvodov a daní, ale predpokladám, že to by sme sa tiež asi... Myslím si, že by sme sa k tomu mohli dostať k minimálnej mzde, lebo máme toľko vecí naviazaných na minimálnu mzdu, že myslím si, že to bude ideálna časť. A to je vlastne aj tá ďalšia otázka, ktorá je čiastočne ekonomická a čiastočne politická, keďže je tu krásny plán naviazať výšku minimálnej mzdy na 60% priemernej mzdy. Je to otázka v zásade znie, je to dobré a rozumné riešenie, keď nie, tak prečo? A ako tú minimálnu mzdu vyriešiť inak? Asi sa nedostaneme k tomu, že minimálnu mzdu zrušíme a už nebudeme mať, lebo ako náhle ju zrušíme, niekto s ňou zrazu dojde, určite skôr alebo neskôr, čiže možno tu budeme mať, dočasne nebudeme mať minimálnu mzdu, ale skúsme teda tú otázku, že minimálna mzda ako 60% priemernej mzdy, je to dobrý nápad konkrétne pre Slovensko, ak nie, prečo a ako inak to upraviť, aby to bolo rozumné, schodné, efektívne. Asi pánovi Chovancu Liekovi dám najprv slovo. Aby ste vedeli, bude priestor na otázky na konci, čiže kľudne si ich niekde poznačte, zapamätajte. Vyzerá to tak, že ušetríme veľa času na otázky, čiže netreba sa dať. K tej minimálnej mzde. To je taká špecifická téma trošku na Slovensku, lebo my sme zažili, alebo zažívame stále také výborné obdobie. Klesá nám nezamestnanosť, ekonomika rastie, nezamestnanosť na rekordne nízkych úrovniach a zároveň sme aj rekordne vysoko zvíhali minimálnu mzdu, ktorá rástla dvojnásobným tempom oproti priemernej mzde. A toto niektorých ľudí tak trošku pomýlilo a začali si myslieť, že teda asi tá minimálna mzda spôsobuje tieto dobré efekty a začali si zamieňať kauzalitu s koreláciou. To je však podľa ekonomickej teórie tak trošku nezmysel a to nie je celý problém. Celý problém je aj v tom, že tie dobré časy nie sú distribuované po celom Slovensku. My na Slovensku stále máme okresy, máme dokonca tretie okresy, ktoré majú vyššiu mieru nezamestnanosti ako 15%. V týchto okresoch čakajú desiatky nezamestnaných ľudí na jedno voľné pracovné miesto a naozaj tam problém ten, že tam nie je tam práca. Na východe Slovenska 9 z 10 ľudí, ktorí sú nezamestnaní, sú jednoducho v skupine, ktorá je nejakým spôsobom ohrozená. Sú buď dlhodobo nezamestnaní, alebo sú to absolventi, alebo sú to ľudia, ktorí majú iba základné školy. Alebo častokrát sú to ľudia, ktorí majú všetko toto spojené. Teda inými slovami, na Slovensku máme stále pomerne veľa ľudí, ktorí nemajú to vzdelanie, nemajú ten kapitál, nemajú skúsenosti na trhu práce a práve na nich pôsobí minimálna mzda veľmi, veľmi negatívne. Takže teraz je taká otázka, že ako sa k tej minimálnej mzde postaviť. Už to tu aj zaznelo, že ja keby to bolo na mne a ja ako ekonom,
by som bol skôr za to, aby tá minimálna mzda bola nejakým spôsobom individuálna. Že každý človek sa môže rozhodnúť, akú on má minimálnu mzdu, ako má situáciu, ako je v prostredí a za koľko je ochotný spracovať a za koľko už nie. Toto asi nie je moc reálne na Slovensku, ako tu aj zaznelo. Politici radi stanovujú nejakú centrálnu mzdu, ktorá plošne platí na všetkých. Nebo sa môžu akoby v politických súboch predháňať, že kto má vyšší návrh na zvýšenie minimálnej mzdy. Takže treba nájsť nejaký spôsob, ako im trošku zviazať ruky. A taký dobrý spôsob je naviazať rast tej minimálnej mzdy na rast nejakého makroekonomického ukazovateľa, ktorý politici priamo nemôžu ovplyvňovať. Aj tých možností je pomerne veľa. Mne príde taký akoby najrozumnejší návrh naviazať to na rast produktivity práce, ktorá pomerne dobre odzrkadluje to, ako štartuje ekonomika, ako sa vyvíja. A napríklad, keby sme mali takýto mechanizmus zavedený, tak v budúci rok by rástla minimálna mzda približne o 4%, pretože ten rast sa v budúcnosti neočakáva pomerne veľký a pravdepodobne tušíte, že prichádza nejaké spomalenie ekonomické. A ešte mám nejaký čas? Áno, ešte je tam pol minútka. OK, tak možno, že k tomu návrhu tých 60%, lebo neviem, či viete, ale je dosť reálne, ja som bol prekvapený, že tento návrh je už v druhom čítaní a on sa naozaj asi podarí. A to je podľa mňa veľké riziko, pretože my už dnes v roku 2019 máme druhú najvyššiu minimálnu mzdu v Európskej únii a sa pozrieme na podiel minimálnej mzdy na priemer niekde. Teda my sme to akoby už úplne vyhnali vysoko, my sme predbehli Španielov, my sme predbehli Francúzov, také tie tradičné krajiny s vysokou minimálnou mzdou. A ak sa podarí, že prejde tento zákon, tak my sa dostaneme na prvé miesto a my budeme naozaj akoby z pohľadu tej Európy naplníme ten cieľ tých 60%, čo nie je nič dobré, lebo naozaj sme krajina, ktorá má vysoké regionálne rozdiely, je stále sú tieto okresy, ktoré som spomínal, a práve pre ne znamená minimálna mzda pomerne negatívne dôsledky. Ďakujem krásne, je to úplne vzorovo. Pán Todd, nech sa páči, pohľad možno makroekonomický. Ako už bolo spomenuté, ako z pohľadu teórie, ten koncept minimálnej mzdy nie je veľmi príťažlivý, lebo je to nejaká rigidita na trhu práce a rigidita automaticky znamená niečo neoptimálne. Ale ten teoretický pohľad predpokladá dokonalú konkurenciu na tom trhu práce a asi by som tu súhlasil s tým názorom, že na Slovensku tá dokonalá konkurencia často nie je. Máme jedna od dvoch veľkých zamestnávateľov v nejakých okresoch a tak ďalej. Čo zároveň empiria hovorí voči tej teórii, či teória hovorí, že nie. Empiria hovorí, že keď sa s tou minimálnou mzdou veľmi nepreženie, tak ten náklad mať minimálnu mzdu, to znamená znížená zamestnanosť, nie je vysoký a je nižší, ako by si človek myslel. Dokonca, keď tá minimálna mzda je relatívne nízka voči priemernému zárobku, ako je to v súčasnosti Spojených štátoch, tak tam napríklad teraz vyšla štúdia Fiskálnej rady, ktorá hovorí, že potom tie výhody minimálnej mzdy zvýšiť tú príjmovú, teda znížiť príjmovú nerovnosť, zvýšiť príjmy tých najchudobnejších, sa možno dostavia. Na Slovensku je však úplne iná situácia, my tu nemáme pomer minimálnej mzdy voči priemernej 20-30%, ale už teraz oveľa viac. Máme len jednu štúdiu, ktorú robilo IFP, ale robilo to na dátach do roku 2014, kedy tá minimálna mzda ešte nebola takto vysoko vytlačená ako v súčasnosti. A tá zistila, že naozaj ten dopad na zamestnanosť je relatívne malý, je tam negatívny, ale čo je zaujímavé, že bol najnegatívnejší v Prešovskom kraji, najchudobnejšom, a takisto bol negatívny v Nitrianskom, Banskom, Bystrickom a Košickom kraji. Čiže tá minimálna mzda škodí, možno škodí relatívne málo, ale škodí práve v tých najchudobnejších regiónoch. A teda čo by sa s tým dalo robiť? Čiže ak musíme mať minimálnu mzdu, tak skúsme sa snažiť limitovať tie nevýhody tej minimálnej mzdy, čo je pokles zamestnanosti práve pre tých najchudobnejších. Čiže mať minimálnu mzdu možno založenú na regionálnej priemernej mzde alebo sektorovú, vyňať z mladých, dať mladým alebo tých, čo prvýkrát vstupujú na trh práce, dať im výnimku, aby nemuseli podliehať tejto minimálnej mzde. Potom minimálnu mzdu možno nadviazať nie na vývoj pred dvoma rokmi priemernej mzdy, ale na aktuálny vývoj, to znamená, keď sa blížia horšie časy, tie platy rastú menej, tak aj minimálna mzda by bola menej. A samozrejme ten celý proces odpolitizovať, to znamená napríklad vo Veľkej Británii nejaký výbor pre konkurencieschopnosť, ktorý navrhuje minimálnu mzdu, pozerá sa, ako už to bolo povedané, aj na produktivitu, nielen na priemerný mzdový vývoj. Čiže odpolitizovať ten proces a dať tam svoj spôsob trochu viac indikátorov, ktoré by zabezpečovali to, že tá minimálna mzda nebude výrazne škodiť konkurencieschopnosti ekonomiky, alebo práve ten dopad na zamestnanosť by tam bol veľa vyšší.
Ďakujem krásne. Stále by ma zaujímalo, že keby bola taká komisia, že či by náhodou tam nebola nejaká tá klauzula, že v prípade, že sa nám to nepáči, tak si niečo odhlasujeme v parlamente sami, lebo to sa nám to tak stáva s týmito pravidlami. Ale pohľad pána Švejnu ma teraz zaujíma, pretože on si odkladal minútky práve na minimálnu mzdu. Dobre, ďakujem. Ja som chcel na ten úvod povedať, že jednoducho ten, kto si ctí ekonomickú slobodu, mal by pozerať aj touto prízmou. A to, čo som povedal, že minimálna mzda neexistovala, však Richard, kedy zavedli Nemecku minimálnu mzdu? 2 roky dozadu. A bolo horšie na to Nemecko? Takže len na margo niektorých diskusí, no to je, nie je podstatné. Hej. Ja len tvrdím, že proste tá korelácia je proste úplne inde, ale pravdou je to, že máme to teda v ústave, pravdou je to, že každá vláda zvyšovala tú minimálnu mzdu. Myslím, že len raz v Česi si dovolili jeden rok nezvýšiť, to bola pravicová vláda. Takže ono to je politická kategória, ktorá jednoducho je všeobecne akceptovateľná a teraz sa bavíme, že ako má to vyzerať. Pointa je, ako ekonóm, pokiaľ tá minimálna mzda odzrkadluje plus minus ponuku a dopyt po nízkokvalifikovanej sile, tak mne to v podstate jedno. Problém nastáva vtedy, keď jednoducho tou minimálnou mzdou, tou reguláciou porušujeme ten základný vzťah ponuku a dopytu. Ako to kolega spomínal, niektoré veci, ktoré sa môžu stať, to znamená, že keď chudobný región je, tak jednoducho tam skutočne nemôže podnikateľ dať predávačke toľko, koľko v Bratislave a tak ďalej. Mohol by som ísť podľa profesí, podľa regiónu a podobne. Takže to je ten problém. To znamená, že nie až tak nejako taká existencia tohto terminusa technicusa, či nejak by som terminus technicus, ako to bude vplývať. No a teraz, pokiaľ sa zavedie tých 60%, aby som to ešte upresnil, keby sme to prešli, keby sme si to dali na čisté mzdy, tak je to 63%. Lebo má nezdaniteľnú časť dane, aj keď spočítam, to znamená, že keď spočítame čistú mzdu toho človeka, ktorý robí za priemernú mzdu pri 60% voči priemernej, hoci by sme sa mohli baviť o mediáne, ale teraz sme nepoznali, je to 63%, takže to je ešte viacej. Ja sa obávam, že možno, keby tá ekonomika rásla tých 4%, že možno by to plus minus mohlo teoreticky odzrkadlovať nejakú ponuku odopyt, aj keď si to nemyslím po tých regiónoch. Ale pravdou je to, že zase pomaluje ekonomika a jednoducho sa stane to, že zrazu môže byť veľmi veľký problém práve v tých malých regiónoch. Ako to vyriešiť? Pozerajte, je tu, nie sú tu politické strany, ale máme tu tripartitu, ktorá sa teda väčšinou nedohodne, čo je logicky, neviem, či sa raz dohodli za celú existenciu, raz, dvakrát. No, možno raz, tak pardon, hej. No, čo, to by bolo najideálnejšie. To chcem povedať, že najideálnejšie, ako sformulovať, ako má vyzerať minimálna mzda, je dohoda týchto sociálnych partnerov. A do toho zasahuje štát, samozrejme, keď je, nazveme to, ľavicovejší minister alebo vláda, tak jednoducho je skôr na tej strane odborov, keď je pravicovejšia, no tak skôr počúva tých zamestnávateľov. Ale ja sa obávam, že keby sme išli podľa tej produktivity, čo ja nemám problém, len problém je v tom, že veľmi ťažko podľa tých zamestnaní rôznych, lebo každé zamestnanie, každý sektor má úplne inú produktivitu práce. Proste pohrebník, ktorý, ja neviem, v nejakej dedine zamestnáva 2 babky, alebo to jedno, jednoducho on nemá ako zvýšiť tú produktivitu práce. Takže hľadať správnejší spôsob, ako je ponuka doby, jednoducho vždycky bude proste mať trošku nádych nejakého sociálneho inžinierstva, ktorý samozrejme, ja nehovorím, že pokiaľ plus minus netrafí, tak akože by to bola nejaká tragédia, ale treba povedať, že jednoducho nevidím, na čo by sme mali byť pápežskejší, než sám pápež, proste v celej Európskej únii jednoducho to tak nie je, keď hovorí Uršula, von, jak sa volá von? Von der Leyen. Von der Leyen, hej.
že proste chce zaradiť celú Európsku, ale pokiaľ som to pochopil, tak by to malo vychádzať z mediánu. Aby som povedal ešte, medián je plus minus nižší okolo 10%, ako je priemerná mzda. Hej, to znamená, že de facto medián je to, čo majú polovica ľudí, majú nižší plat a polovica vyšší, pretože priemerná mzda jednoducho iná kategória a to by už bolo skutočne nie 63% či spenzby, čo som hovoril, voči priemernej mzde, ale teraz neviem to z hlavy vypočítať, hej, ale to už by bolo, ja neviem, 70% čisté mzdy voči mediánu, hej. A to skutočne sa mi zdá, že už jednoducho je príliš a ako som povedal, OECD, celá Európska únia, a dobre, však môžeme byť, máme dôchodkový strop, tak môžeme mať aj 60%. Ďakujem krásne. Ja asi posuniem slovo najprv pánovi Sulíkovi. Nech sa páči. Keďže vy ste, tuším, boli za úplné zrušenie minimálnej mzdy. Tak... A nie, ja som hovoril, že mne by to ten politický strach nedovolil. Pokladám za úplne premárnenú politickú energiu tu začať presvedčať voličov o tom, že sa má zrušiť minimálna mzda. To je úplne zbytočné. Tak zbytočné, ako je minimálna mzda zbytočná. A musím nadviazať na kolegu Meravého k tej asymetrii, že teda je tu jeden veľký zamestnávateľ a ten zamestnanec je jeden a treba odbory. No tak Volkswagen vyrobí 300 000 aut, ja si kupujem jedno auto a nepotrebujem žiadne nejaké odbory v zmysle, že nejaké nákupné združenie, ktoré bude mňa zastupovať voči tomu obrovskému Volkswagenu, tak ako ten jeden zamestnanec voči Volkswagenu to nepotrebuje. Pri tých autách je to... Toto. A koľko je tých zamestnávateľov? No veď výborne, a tá sme pri slovíčku čarovnú, ktoré sa volá trh. Keď mi je ten Volkswagen drahý, tak ja si vyberiem, ja neviem, Audi, alebo niečo iné. Bezos. Vyberiem si BMW. Keď sa mi nepáči, tak idem skrátka k inému. Keď sa tomu zamestnancovi nepáči, tak ide k inému. Tie odbory netreba na to, lebo ten zamestnanec vie rozhodnúť svojím zamestnaním, nechať sa zamestnať, alebo ísť inde, preto aj na dlhodobo tvrdím, že najlepšia sociálna ochrana zamestnancov je dostatok pracovných miest, takže toľko k tomu. Teraz tá minimálna mzda, no máme nejakú, v Bratislave je to úplne zbytočné, lebo všetci robia za výrazne vyššiu mzdu a v Prešove to škodí, lebo sa, ja neviem, nejaký Talian, čo tam šije nejaké textilné produkty, tak sa zbalí a odíde, lebo tá minimálna mzda už je pre mieru jeho produktivity príliš vysoká. No ale ako som hovoril, minimálnu mzdu ja som nerušil, to je fakt úplne zbytočná, premárnená energia. To, čo Jano to navrhoval, je prvý krok, áno, s tým sa dá súhlasiť, ja menej, že podľa okresov, však sociálna poisťovňa má prakticky všetky jednotlivo, tak priemerná mzda v okrese, alebo ten medián, čo si hovoril, tý Ivan, to už je asi pražde, ako uvedal, ten medián asi dáva väčší zmysel, dobre, a z toho nejaké rozumné percento. A toto je... Ako ja teraz nemyslím si, že Robert Fico vie, čo pácha tým, keď hovorí, že 60 a ešte viac percent, ale možno, že nejakí jeho ľudia okolo neho by to mohli vedieť. Alebo keď to preženiete do extrému, tak dajme teda 100% priemernej mzdy, dajme minimálnu mzdu. Čo by sa stalo? Alebo 120. No a tam človek si potom uvedomí, že naozaj, keď to má iba odzrkadlovať nejaké minimum, tak netreba to prehnať tou výškou, lebo štát nedokáže vynútiť ten rast miest. Štát dokáže naozaj zabezpečiť nejaké základné to, aby niekto, kto chodí do práce, aby neumieral zároveň hladom, aby nebola taká tá pracujúca chudoba. No, povedzme, ak nejaká že zrozumiteľná funkcia tej minimálnej mzdy, tak mohlo by to byť toto, ale to vie štát riešiť aj tým, že mzdám, ktoré sú ešte nižšie, niečo priplatí. To sme už veľmi blízko pri odvodovom bonuse mojej obľúbenej téme. A to je bolo možno, že ďaleko chytrejšie riešiť, ale nech tá minimálna mzda kľudne ostane, nech sa naviaže na nie 2 roky dozadu, možno, že rok dozadu, aby to vedelo rýchlejšie reagovať, nech sa to robí podľa okresov, nech sa dá rozumné percento a nech už je pokoj okolenie, lebo tá minimálna mzda fakt nám akože krajšie zajtrajšky nezabezpečí. Čo nám zabezpečí krajšie zajtrajšky, to je trh. To je to, keď zamestnanci budú musieť súťažiť peniazmi od tých zamestnancov. A tomu sa treba venovať a napríklad aj tým všeomielaným, to je to už taká mantra, že zlepšenie podnikateľského prostredia, ale naozaj by malo byť všetkým taký zdvihnutý ukazovák, ten warning finger, že my sa v tých rebríčkoch konkurencie schopnosti, ale prakticky vo všetkých, sú také 4-5 relevantní, my sa prakticky vo všetkých prepadáme.
A to, toto je vec, ktorá je veľmi nebezpečná. Teraz je dobre, teraz to akože ešte je nejak prekryté tým, že je ten všeobecný aj celosvetový rast, ale najmä v EÚ. Ten, keď rok, dva, tri nebude, tak potom sa budeme štípať, lebo to podnikateľské prostredie nezlepšíme zo dňa na deň, ale možno, že z jedného volebného obdobia na druhé. Ďakujem. Ďakujem krásne. Keď ste tu rozprávali o tej vynutiteľnosti minimálnej mzdy, mňa vždy napadne tých zhruba 100 000 štátnych zamestnancov, ktorí majú príjmy pod minimálnou mzdou. Čiže neviem, ako to chce štát vynútiť od ostatných, keď to nedokáže dostať sám od seba, ale ja by som teraz dal slovo pánovi Michalovi, keďže on to mal kedysi priamo v rezorte, aj keď iba na krátku dobu. Nech sa páči. Ja mám taký pokus o vtip, no nám sa tu rozprávalo minimálne, že keď najchudobnejší z nás, tuto tuším Ivan Švejna, 2500 čistého a podobne, hej. Ty si to, tak dobre, tak máme tu jedného nezamestnaného, čiže my teda nie sme asi možno celkom kompetentní, kde mali sedieť tie šičky z Vranova a podobne a tie by mali rozprávať o minimálnej mzde. Presne tak. Ale teraz vážnejšie, 60% priemernej mzdy, no to je zúfalý výkrik jedného skrachovaného politika, ktorý sa vracia tým svojim koreňom, tomu vždycky prinieslo úspech, no tak to skúša znovu a znova. Uvidíme, či bude úspešný. Už to tu 4-krát minimálne zaznelo, ja teda 5-krát. Na Slovensku sú obrovské regionálne rozdiely a sektorové rozdiely. Je úplne niečo iné zarábať vo Volkswagene pri Bratislave a zarábať v nejakej, možno ešte dobre v textilnej fabrike pri Stropkove, ešte horšie v nejakých potravinách v tom Stropkove alebo v kaliarníctve. Jednoducho, to asi si nemusíme hovoriť. Vy, čo cestujete trošku hore-dole za chodár Bratislavy, tak viete, o čom hovorím. Sú obrovské rozdiely. Čiže kľudne nech je minimálna mzda podľa Fica aj 120 to si prehnal, 80% priemernej mzdy, ale priemernej mzdy predavačky v Stropkove. To by som sa potom možno aj podpísal. Lebo tipujem, že tá predavačka v tom Stropkove dneska zarába 600 eur hrubého, no tak tých 80% by vyšlo na 480 eur a bolo by to vlastne ešte menej, ako je to dnes. A tak by to malo jednoducho logiku. Dobre, toto nie sú dobré riešenia, to je čistý hlavicový Ficov populizmus, o nič iné nejde. Druhá vec ale je, keď sa pozrieme na Európsku úniu, tak áno, tá nová Európska komisia, pokiaľ teda to vnímam správne, si dala za veľkú tému svojho fungovania zavedenie tej tzv. Európskej minimálnej mzdy. Čiže či sa to možno niekomu páči alebo nie, ak sa to udeje na úrovni Európskej komisie, Európskeho parlamentu, bude vydaná smernica, no tak ju budeme musieť prijať. My v našej koalícii sa teda na tú Európu pozeráme dosť vážne a pripravujeme sa na to a preto sme si do programu dali, že my teda budeme na slovenskej, na národnej úrovni presadzovať riešenie, ktoré bude kopírovať ten európsky návrh a aj poviem konkrétne, čo sa teda pošuškáva, 60% mediánu. A to je veľký rozdiel. Medián a priemerná mzda v slovenských realitách, no to je minimálne o 100 eur menej ten medián, ak nie o 150. Práve z dôvodov tých veľkých regionálnych rozdielov, sektorových rozdielov a tak ďalej. Ďalšia vec ale je, ktorú treba povedať, zatiaľ to tu nezaznelo nejako silnejšie, ak sa tu tak štát strašne stará o to, aby tí, ktorí málo zarábajú, zarábali viac, nuž tak treba sa pozrieť na tie vysoké dane a odvody. Ja nepovažujem za normálne, ak zo zvyšovania minimálnej mzdy, ja každý rok o tom píšem blog, každý rok, ak zo zvyšovania minimálnej mzdy z toho jedného pridaného eura v hrubom na mzdových nákladoch si štát vezme momentálne polovicu, 50%, veď to je proti akémukoľvek zdravému rozumu. Áno, dane sa platiť musia a tak ďalej, nemôžeme ich zrušiť, ale ak ich máme niekomu odpustiť, znížiť, no tak v prvom rade tým, ktorí zarábajú málo, tak ich treba aj motivovať, aj nejakým spôsobom zvýhodniť. Čiže štát by sa mal na to podieľať, tak ako ten Fico silno vykrikuje, že tí málo zarábajú a zamestnávateľi aj zdierajú, no štát ich zdiera podľa mňa, však im zoberie polovicu z toho, čo si takto akože nejako prirobia alebo vylepšia. No a ďalšia otázka, uteká mi čas, to sú tí štátni zamestnanci takzvaní. To je strašná frajerina. Zamestnávateľia, pridajte neviem koľko, 50-60 eur, zvýšte minimálnu mzdu, ale štát ako najväčší zamestnávateľ v tomto štáte, najväčší zamestnávateľ, keď to vezme so samosprávami, tak na to kašle.
Hej. Tí ľudia, ktorí pracujú v samosprávach alebo štátnych nejakých firmách, ak také nejaké sú, no hlavne ide o tie samosprávy, tak to sú skutočne, to sú 10 tisíce, 100 tisíce ľudí, ktorí podľa tých tabuliek teraz ich majú nastavené na minimálnu mzdu a viac. Lenže to zase na budúci rok, teda od 1. januára 2020 prestane fungovať. Zase sa to budeme handrkovať, prečo majú tí tzv. Štátni zamestnanci menej, ako je minimálna mzda. Čiže toto je jednoducho jedna neférová, nepoctivá debata, ktorá slúži na oblbnutie ľudí. Ďakujem krásne. Ja by som teraz poprosil pána Hegera, môžem? Vy ste vlastne boli aj pri hlasovaní o minimálnej mzde, teraz keď to išlo do druhého, do druhého čítania, čiže možno aj to, ako to tam vyzeralo, ale hlavne teda váš pohľad na tých 60% a podobne. Možno prvé, čo by som povedal pri vôbec týchto návrhoch, čo sme boli v parlamente, tak naozaj vidíme, že aj tá minimálna mzda, to ako to aj Robert Fico nastavil, tak naozaj nebuďme naivní, toto nie je nejaká jeho akože túžba teraz tu niečo zvyšila, to sú proste tie balíčky, ktoré si pred voľbami dali a tam, kde ich môžu okresať, kde ich nemusia okresávať, ich neokresávajú, tam nemusia ťahať zvačku štátneho rozpočtu, sme videli, jak proste prudko začali okresávať, lebo rýchlo zistili, že tento rok do toho rozpočtu nenatečie viacej peniazy, ako by čakali. No ale zase, čo môžu hodiť na podnikateľov, tak to radi na tých podnikateľov hodia, však nie sa vytrápia. Takže naozaj ten samotný návrh ja nepovažujem ako za nejaký systémový, skôr viacej politický a práve v tej debate toho politického dialogu vždycky aj určovania minimálne vždy aj do toho zapadá. Ale samotný mechanizmus, sme sa tu všetci zhodli, že je dôležitý a preto to aj prešlo v tom prvom čítaní, myslím, že vyše 120 hlasov to malo. A to prvé čítanie, lebo tam išlo o tú myšlienku, o ten automat, tak samozrejme teraz sa môže Smer chváliť, že aké výborné uvidíme na druhom čítaní, tam už potom narazia na realitu. Takže toľko k samotnému návrhu. Ja keď sa pozriem na minimálnu mzdu, tak poviem také jedno pozitívum, ktoré na nej vidím, alebo na tom, že postupne bola zvyšovaná, že ono svojím spôsobom to vyťahlo, alebo keby trošku tak zredukovalo tú šedú ekonomiku, lebo napríklad robil som v gastronomii a viem, ako to tam funguje, že veľká časť tej mzdy bola vyplácaná ako keby mimo a keď viete to doniesť do tej bielej zóny, tak je to myslím, že dobré. Na druhej strane, myslím si, že cieľom je dosiahnuť také podnikateľské prostredie, kde ten podnikateľ nemusí nič skrývať do šedej zóny, kde môže všetko priniesť do tej bielej zóny a je spokojný a zároveň príde si aj na svoje čísla. Od tohto sme ešte stále, myslím si, že na Slovensku ďaleko, ale o tom sa tu aj bavíme. Čo sa týka samotného toho zvyšovania miest, ešte by som tu chcel jednu vec povedať, že podnikatelia sami o sebe, si myslím zase, buďme realisti, neprídu s tým, že vieš čo, tak sa mi páči, ak pracuješ, tak ti zvýšim tú mzdu. Že naozaj je to konkurenčné prostredie, to je to, čo povedal aj kolega Sulík, že ten trh je dôležitý. Ale keď sa pozrieme na Slovensko a tie regionálne rozdiely a zájdeme do takých regiónov, kde nemáte trh, lebo tam je jedna fabrika a možno pár obchodov a dovidenia. A ďalšia veľká fabrika je tak, že sa musíte presťahovať. A vieme, že Slováci sa zase náš tak sťahovať úplne nevedia a podobne. Takže z tohto pohľadu to, že máme také rozťahané to naše Slovensko a tie chudobné regióny sú slabé z hľadiska tej konkurencieschopnosti, tak sa im aj ťažšie vyjednáva ako keby tá vyššia mzda. Čiže aj keď príde nejaká vyššia produktivita, neznamená to nevyhnutne zvýšenie mzdy, ale práve tam musíme pomôcť tým regiónom, aby sa rozvinuli, aby tam tá konkurencia aj na tej úrovni pracovnej prišla, aby sa mohla tá mzda práve tým parametrom alebo tým prostredstvom trhu zvyšovať a nie nejakými politickými zásadmi. My keď sme sa teraz bavili aj o to, trošku poviem tak z kuchyne, práve o tom, že v druhom čítaní budeme sa opäť baviť o minimálnej mzde, chceli by sme priniesť pozmeňujúci návrh a pozeráme sa na to tak, že dobre, vychádzame opäť z tej reálnej politiky, Smer si to podľa všetkého presadí, že bude tých 60%, tak chceme priniesť taký pozmeňujúci návrh, že 40%, že by sme znížili na 40% priemernej mzdy pre tých, ktorí nemajú riadne ukončené základné vzdelanie. Lebo je naozaj nereálne, aby človek, ktorý nemá ukončené základné vzdelanie, ktorý proste je bez akékoľvek kvalifikácie bol schopný dostávať tých 60% priemernej mzdy, to je to, čo povedal aj pán Todt, že takíto ľudia potom sa stávajú nezamestnateľnými. Takže uvidíme, ako prejde ten dialog. A pre tých všetkých ostatných, pre tých kvalifikovaných, OK, aj to už je
v tomto momente stále je to ešte vysoké percento a ja som vďačný, že táto diskusia tu je a myslím si, že mali by sme tú diskusiu naozaj prísť k úplne takému rozumnému percentu, lebo toto, čo tu vidíme aj v parlamente, sami to vidíte, je naozaj tvrdá politika Smeru. Ďakujem krásne. A teraz ešte pán Meravý, aký je vlastne váš pohľad možno na nastavenie minimálnej mzdy? Ja som možno najprv trochu zareagoval na slova Richarda Sulika, ktorý vlastne porovnal tú situáciu s tým, keď kupujete auto. No, keď máte na trhu konkurenciu, tak potom je to v pohode a na to, aby na trhu produktov, tovaru a služieb bola konkurencia, aby bola vymáhaná táto konkurencia, máme napríklad protimonopolný úrad. Čiže aj tam je nejaké zasahovanie štátu. Nerad to možno niektorí vidia, ale je to tak. A čo sa týka potom tej situácie, keď človek sa môže presťahovať, no nie, že sa môže presťahovať, to je zase ten problém. Lebo ľudia sú jednoducho zviazaní s nejakým miestom tým, že tam napríklad partner môže mať prácu. Hej? V Amerike sú rôzne empirické prípadové štúdie, ktoré vlastne hovoria, že v niektorých takých regiónoch, ktoré boli pomerne riedko osídlené, prišiel tam veľký investor typu Amazon, všetci očakávali, že mzdy pôjdu hore, stal sa opak. A prečo? Pretože ten Amazon bol monopsom, hej, tzv. Monopolný zamestnávateľ. Čiže preto ja sa odlišujem v tomto názore, že tú minimálnu mzdu treba zrušiť, alebo že to len nie je zmysel. Takisto nie je úplne pravda to, čo sa hovorí, že Dánsko, Švédsko, že tam vôbec nie je minimálna mzda, alebo že Nemecko len pred pár rokmi zaviedlo minimálnu mzdu. Áno, je pravda, že tam takto prísne za ten nie, ale tieto krajiny majú mzdy regulované cez kolektívne zmluvy. Vo Švédsku 70 až 90 % pracovných pozícií je pokrytých nejakou kolektívnou zmluvou, kde majú stanovené tie minimálne mzdy. Hej. Samozrejme, zároveň je to spojené s veľmi flexibilným zákonníkom práce, že akože neberte ma, že som nejaký socialista, hej, ale no, ten trh práce má svoje špecifika. Čo sa týka tohto nastavenia minimálnej mzdy, ktorú Fico tlačí, tých 60% premenzy, je to naozaj vnímam ako taký predvolebný ťah, populizmus. Nebezpečné je na to najmä to, že sa to deje v situácii, keď spomaluje ekonomika. Keď Národná banka Slovenska prišla predvčerom s prognózou, kde povedala, že najvyššie 2 roky môže narásť nezamestnanosť a ak by bola, lebo ten mechanizmus tam nebude taký, že to bude 60% priemernej mzdy tohto roku, ale spred 2 rokov, len keď bude jednoducho tam mzda priemerná mzda raz pomalšie, tak tá minimálna ako keby ju potom dobiehala. Čiže práve v tejto situácii sa budeme mať ako keby že prísnejšiu minimálnu mzdu. V krajinách, kde najvyššia minimálna mzda v pomere k priemernej, to je napríklad Francúzsko, ktoré má veľmi rigidný trh práce, tak tamto evidentne bráni vstupu nízkokvalifikovaných ľudí a mladých ľudí na trh práce. Toto je asi ten môj pohľad. A čo sa týka toho, ako by my nastavili minimálnu mzdu, nastavili by sme ju buď podľa rastu produktivity alebo vo vzťahu k mediánu a na niečo vyššej úrovni. Hlavne by sa to proste odpolitizovalo, aby sa prestalo byť cirkus. Mm-hmm. Ďakujem krásne. Ja pánovi Meravému zostala minúta, takže ak chcete, tak ju môžete využiť, len nerad by som, aby sa to nejak zvrhlo na nejakú výmenu názorov, čiže dajme takúto výnimku, keďže máme čas. Je zle, keď sa to zvrhne na výhodu názoru? Nie, ale rád by som nechal... Povedané, že mám všimi diskutovať. Nie, rád by som nechal aj priestor na otázky potom ostatným. Tak ja v krátkosti, no, pán Heger hovorí, že sú miesta, kde trh nie je, to je ešte horšie, ako keď počujem, že trh zlyháva, to je ako z veľkej príručky Smeru, že trh nie je. Poprvé, na Slovensku nemáme oblasti, kde naozaj jeden obrovský dominantný zamestnávateľ. Pochybujem, že existuje čo len jedno mesto, kde by niekto zamestnával viac ako nejakých, že 50-60% všetkých, teda ako, že niekto by mal viac ako 50% pracovných miest. A možno to byť nejaké malé lokality, ale tie možnosti sú vždy. Jednoducho môže človek chodiť do vedľajšieho mesta, môže sa odsťahovať, my sa netvárme, že to je zakázané, že niekto nesmie odsťahovať, môže sa prekvalifikovať na niečo iné, môže začať sám podnikať, preto je dôležité tie bariéry odstrániť, možnosti sú vždy. Nesmieme prijať túto tézu, že trh neexistuje. To nie je pravda. Trh je vždy. To je ako keby ste povedali, v Sabinove neexistuje atmosféra. Niečo tak by som to povedal. Dobre, druhá vec v krátkosti.
je teda ten návrh, že teda tí, čo nemajú základnú školu, tí môžu za 40% priemernej mzdy sa niekde zamestnať, hej. To znamená, máme tak ako hrubé číslo, máme 1000 eur priemernú mzdu, 60% je 600 eur, tá normálna, minimálna pre všetkých, toto vás drgám, prepáčte. 600 eur je minimálna teda pre všetkých a 400 pre tých, čo nemajú tú strednú, čo majú len základnú školu. Tí sa môžu za 400. A toho chudáka, čo sa lopatil v škole a má teda strednú školu a nevie sa zamestnať, tomu zakážeme sa zamestnať za 400. To má, prečo máme trestať? A nedovolíme mu robiť za 550, a ten, čo kašľal na školu, tomu dovolíme robiť za 550. Vysvetlite mi logiku tohto, prosím vás. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja možno začnem s tým trhom ako prvé. Poviem vám reálnu skúsenosť, toto naozaj nehovoril som ako nejakú filozofickú príučku. Chodil som na východ, keď som pracoval pre jednu firmu, ktorá práve doniesla zahraničné investície a stretával som sa s ľuďmi práve tam na východe. A musím povedať, že tí ľudia, v ich hlavách to je. A toto je to, čo hovorím, že v ich hlavách je, oni riešia takúto dilemu. Že buď teda idem pracovať do zahraničia a budem od rodiny, budem ťahať týždňovky v Nemecku, čo týždňovky, trojtýždňovky, nebudem vidieť svoju rodinu, alebo ženy riešia to, že idem do Rakúska, budem robiť opatrovateľky a neuvidím svoje deti, to je akože veľká dilema, alebo budem robiť vo fabrike za minimálnu mzdu a to naozaj akože ten zamestnávateľ teraz, keď vy hovoríte, že nie je tam, že tam trh je, no tá možnosť akože schodne to vysvetliť tým ľuďom a skúste sa s nimi rozprávať a oni ma povedia, že ja tu nemám kde inde sa zamestnať, naozaj, že nemám sa kde inde zamestnať, lebo tam práve využívajú tí zamestnávateľia to, že oni vám tú mzdu nepridajú, oni proste vedia, že túto za toľko zamestnajú, lebo tí ľudia majú na výber, buď do zahraničia a podobne. To je to, čo som myslel, že nie je trh. No áno, ale ja som to myslel v tom, že ten trh neumožňuje tá konkurencieschopnosť, neumožňuje tlačenie tých miest smerom nahor, ako keby, dobre, poviem to tak, že ako keby tam existoval taký malý kartel tých zamestnávateľov a tým pádom tí ľudia majú tú dilemu tej voľby, tá druhá voľba je, že pôjdu do zahraničia. A to je pre nich tak, že naozaj tí, čo ostali, tak niektorí im hovoria, že vy ste tí hlupáci, čo ste tu ostali, ale oni zase hovoria, my sme tí hlupáci, zarábame menej, ale sme pri rodinách. Takže... Ale ja vás preruším, pretože je to pekné premostenie do ďalšej otázky, kde budeme riešiť asi najjednoduchšiu vec dneska, asi cez regionálne rozdiely na Slovensku. A keď už hovoríme o tých veľkých zamestnávateľov a o tých zamestnávateľských monopoloch alebo oligopoloch, alebo teda oligopsonoch, ako tohto. Tiež mám príbeh zo života, ktorý samozrejme nemá žiadnu evidence. Chodíme každý rok do Telgártu, do rodného domu našich kamarátov a samozrejme, že tam máme už v tej dedine veľa známych a pravidelne máme pokec a hlavne teda s tou romskou polovicou, pretože bývajú bližšie, sú tam veľmi slušní Romovia inak. Dnes, alebo teda tento rok akurát bola pani, ktorá nás vždycky navštevuje, strašne potešená, lebo mali taký prípad, že obaja mali konečne po dlhej dobe zamestnanie. Manžel sa zamestnal, dostal zmluvu na 1,5 roka v Železiarniach v Podbrezovej. Normálne slušnú zmluvu, zamestnaneckú si sa na dobu určitú. A ona sa stala živnostničkou a keď sme sa pýtali, že prečo sa stala živnostničkou, že čo robí, tak sadí stromy pre lesy SR ako živnostnička. Hej. Čiže keď hovoríme o zamestnávateľoch a o veľkých zamestnávateľoch a zneužívaní monopolného postavenia, tak ten zamestnávateľ je aj štát, pretože lesy SR sú štátny podnik. Takže len aby to nevyzeralo, že tu hovoríme o nejakých kapitalistoch, ktorí vykoristujú ľudí, akože štát je na tom často podobne. A teraz by som teda sa dostal ku tej tretej otázke a síce spomínalo sa to viackrát, hlavne pri tej minimálnej mzde, a to sú tie regionálne rozdiely. Ako to vyriešiť? Ako jednoducho priblížiť platy v tých chudobnejších častiach Slovenska a podmienky v chudobnejších častiach Slovenska k nejakému tomu priemeru európskemu, slovenskému, akémukoľvek? Čo vy na to? Nech sa páči, pán Chovan Cúriak, ať si začnem. Sa to veľa povedalo o regionálnych rozdieloch, ktoré sú naozaj na Slovensku veľký problém, ale ja si myslím, že si musíme tak trošku naliať čistého vína, že nie je to problém, ktorý je ľahko riešiteľný a v zásade vždy budú mestá, kde sú vyššie platy, kde je viacej príležitostí a vždy budú tie oblasti, ktoré sú ďalej, ktoré sú chudobnejšie. V Slovensku má ten problém, že my tých oblastí máme oveľa viacej, ale tí ľudia sú akoby rozložení po celej republike, máme tu 3000 dediniek, v minulosti sa stavali fabriky v každej doline, tí ľudia tam majú vlastné príbytky a jednoducho
Nemyslím si, že na Slovensku existuje nejaká reálna šanca, že tie regionálne rozdiely nejak veľmi znižíme. Skôr by som videl akoby šancu nejakým spôsobom tieto regionálne rozdiely znižiť tak, že my vytvoríme niečo, čo sa v ekonomii nazýva špeciálne ekonomické zóny. A tieto už mnohokrát v histórii a v mnohých oblastiach pomohli práve tým najchudobnejším častiam sa dostať vysoko hore. Čo to inými slovami znamená tie špeciálne ekonomické zóny? To sú oblasti, kde sa jednoducho výrazne znižia dane, kde sa zniží regulácia, kde sa zlepší to podnikateľské prostredie a kde sa zlepšia hlavne kvality verejného sektora, vymožiteľnosť práva a podobne. A toto je si myslím, že ako jediná šanca tých naozaj slabo rozvinutých regiónov. Určite mne pomôže to, čo sme na to rozprávali, to zvyšovanie minimálnej mzdy. A zaznelo tu taká téza, že mohli by sme zaviesť nejaké rozdielne minimálne mzdy v rôznych okresoch a iné percento by sme tam zavedli. Ja síce nie som politik, ale dokážem sa tak trošku cítiť do tej role politika, že on akože tým občanom podľa v živote nepredá to, aby povedal, že tam na východe bude nižšia minimálna mzda a toto vy budete mať v strede strednú a v Bratislave bude najvyššia. Inými slovami, skončí to tak, aby sa také niečo podarilo, tak podnikajú minimálnu mzdu všade rovnakú a zvyššia ho povedzme ešte v Bratislave alebo trochu ešte zvyššia v strede. Takže toto je podľa mňa politická no-go zóna, nejakým spôsobom znižiť nominálne minimálnu mzdu, ale podľa mňa existuje taký trošku hack, ako by sa to dalo hacknúť a to by sme mohli využiť práve to, čo sme sa tu rozprávali, že máme vysoké dane a odvody zo mzdy a zavedli by sme nejaké špeciálne odpočítateľné položky v určitých okresoch alebo v určitých regiónoch a týmto spôsobom by sme nie nominálne, ale reálne znížili minimálnu mzdu. To by tými slovami znamenalo, že ľudia v tých oblastiach by mali viacej peňazí vo vačku, mali by vyššie čisté mzdy a na druhej strane zamestnávateľia by mali nižšie mzdové náklady a mohli by viacej zamestnávať a viacej sa zapájať do ekonomiky. Ďakujem. Nech sa páči. Tak ja takisto súhlasím s tým, že toto je tá najťažšia otázka dnešná. Takisto súhlasím s tým, že čo sa týka urbanizácie, my trošku zaostávame a teda ten proces bude ďalej pôsobiť tak, že možno to regionálne rozdiely môžu mať tendenciu sa zväčšovať, ale pri tom procese asi je to prirodzený proces všade inde, čiže brániť mu možno tiež nie je úplne rozumné. Podľa mňa veľa krajín s týmto malo objektívne veľký problém, pozrime si Nemecko, východné, západné a tak ďalej, čisto dávať transfery do toho chudobnejšieho regiónu. Často sa ukázalo, že to nepomáha. Ako úplne taká štandardná možno odpoveď ekonóma by mala byť, skúsme vylepšiť celkovú infraštruktúru naprieč štátom. Čiže napríklad túto možno mať jedinú výnimku pri hodnota za peniaze, ktoré nám nikdy nevyjde, hej, že robme diaľnicu alebo robme nejaké cesty v tých najchudobnejších regiónoch. Čiže možno zamyslieť sa, či výnimka tu áno alebo nie. A tú infraštruktúru mať komplexnú, čiže nielen cesty, koľajnice, digitálne technológie, turistická infraštruktúra a tak ďalej. Potom možno sa zamyslíme, či do tých chudobnejších regiónov nedať verejné investície typu presunu časti administratívy z hlavného mesta do chudobnejších regiónov, tam, kde by to dávalo aj ekonomický zmysel, samozrejme. Netreba to robiť násilne, ale možno vo veľa oblastiach by to aj mohlo dávať ekonomický zmysel. A ďalej, ako už tu bolo spomínané, ako pomôcť aj tým nízkopríjmovým skupinám, presun zdaňovania z aktivity na majetok a spotrebu. Proste nie len to, že bohatším zoberieme a dáme chudobnejším za prácu, pretože to sa zase bije s tým prvým bodom, kde sme hovorili, že chceme nemecké mzdy, čiže chceme pritiahnuť talent, aby to bolo atraktívne prostredie pre aj vyššie príjmové skupiny, ale presunúť to zdaňovanie z aktivity na majetok a spotrebu, kde sa dá ukázať, že ten potenciál ekonomiky by sa mohol zvýšiť a teda ten celý koláč by mohol vyššie rásť. A potom možno už len také, a samozrejme pri tých nízkopríjmových mať možno negatívnu daň, mať odpočítateľnú zdravotné odvody.
naprieč Slovenskom, to automaticky, samozrejme, keďže koncentrácia chudobnejších je, je vyššia v tých dní, v tých chudobnejších regiónoch, tak to automaticky pomôže viac im, ale asi by som nerozlišoval, že v tomto regióne áno a v tomto nie. Urobil som, by som to plošne v rámci Slovenska a možno dve drobnosti, dotácie do poľnohospodárstva, možno tam dať cap na strop na dotácie, aby to išlo nie tým agrobaronom, ale tým malým stredným podnikateľom, sústrediť sa na maximalizáciu pridanej hodnoty v tom poľnohospodárstve. A posledná vec, Rómovia, proste celá výzva Rómov, predškolské vzdelávanie a tak ďalej. Uchopiť to ako výzvu a to samozrejme takisto bude pomáhať oveľa viac tým najchudobnejším regiónom. Ďakujem krásne, to bolo veľmi podrobne zhrnuté a strašne rýchlo, takže ďakujem. A asi začneme zasa teda od exekutívy priamo. Ako som v úvode povedal, že veľmi dôležité sú čisté príjmy, hej? A teda v čom môže štát, namiesto toho, aby zasahoval do trhu, čo môže urobiť štát? Všeobecne vieme, že sú dane, zdravotné odvody, sociálne odvody. V prvom rade môže znižiť dane obyvateľstvu, však teraz sa to aj čiastočne stalo. A ja súhlasím s kolegou Mihalom, že by to malo byť naviazané na minimálnu mzdu, však ja som to navrhoval tiež už dávno, ale to si neviete predstaviť, jak medzi s MOSom som bol personálnom gráta. A keďže aj Jozef hovorí jednu vec, že štát, hej, ale štát zdaňuje, ale výnosy z tých daní ide k obciám a určite ste zaregistrovali, aké boli protesty obcí, že bereme im ich dane. Hej. Nie, že ľudia majú mať možnosť mať nižšie dane, ale bereme im. Tak proste to je ťažký proces, ale to je cesta, aby jednoducho tie dane ľudí boli nižšie a teda môžeme sa baviť, či percentá, či nezdaniteľná čas a tak ďalej, ale to štát môže urobiť. Menej zdaňovať prácu a tým vlastne to ľudia budú mať vyššie mzdy čisté, lebo to je podstatné nakoniec nerúplnosti. Čo sa týka tých odvodov, zdravotný odvod, poviem zase, som kontroverzný, ja som proti znižovaniu zdravotných odvodov alebo proti tomu, aby bola nejaká zdravotná odpočítateľná položka. Dokonca som ako jediný hlasoval v parlamente, keď to smeráci navrhli a potom to zrušili mimochodom, že sa navrhla odpočítateľná položka, potom sa zrušila. Jednoducho zdravotný odvod je de facto zdravotná daň a každý má právo na to, aby proste sanitka prišla, každý má platiť túto zdravotnú daň. Dokonca aj teraz aj bezdomovci by mali platiť. Hej. Čo sa týka odvodov, tam je veľký priestor, pretože odvody, sociálne odvody sú vlastne solidárno zásluhové, to znamená porovnaní s tou zdravotnými odvodmi, ktoré je vlastne de facto zdravotná daň, tak tie odvody sú solidárno zásluhové. To znamená, že keď niekto bude menej odvodov platiť, no tak z toho sociálneho systému aj menej dostane. Hej. To znamená, že to je jedno, či menej zaplatí, povedzme, poistenie proti nezamestnanosti, tak menej dostane. To znamená, že samozrejme aj tam je ten solidárny prvok, ale tam nevidím problém. To znamená, že keď bude nejaká odpočítateľná položka, samozrejme musí byť v rozumnej výške, lebo nejaký ten dôchodok musí dostať aj ten človek, ktorý teda dostáva, alebo štátu platí odvody, aj povedzme na dôchodok, tak musí mať, to znamená, že nemá zmysel mu odpočítať, aby neplatil nízke odvody a potom mal výrazne nižší dôchodok. Takže ten priestor je v daniach a plus v tých odvodoch. A samozrejme je všeobecne známa vec, že my máme jedno z najvyšších daňov odvodových zaťažení v celej Európskej únii, čo sa týka hlavne stredne zárobkových a teda tej strednej triedy a nižšie zarábajúci. Dokonca nám to Európska komisia vyčítala, že máme vysoké zdaňované a zodvodovanie práce. To znamená, že skutočne tam je veľký priestor, aby sme to výrazným spôsobom znížili. Samozrejme potom je diskusia, že kde by tie príjmy mali byť nejako nahradené. Hej. Ja samozrejme nechcem sa teraz, budem sa ako liberál vyhýbať takým veciam ako dan z luxusu a podobne. Ja som jednoducho liberál a som zastanca teda naopak čo najmenej počtu daní a čo najmenej jednoducho, aby boli jasnejšie pravidlá.
No, tá otázka, samozrejme, ja som si dal povinnosť akože dovysvetľovať, ale bolo tým regionálnym rozdielom, no, regionálne rozdiele boli, sú a budú. Proste pokiaľ je centrum v Bratislave, to je jedno, choďte do akékoľvek krajiny, jednoducho proste tie regionálne rozdiely sú. Otázka len je nejaká akceptovateľná miera. Ja dokonca som rád, že keď človek môže ísť niekde na samotu a má regionálny rozdiel, aj, tak trošku samozrejme so smajlíkom, hej. Takže a určite by som bol veľmi opatrný so sociálnym inžinierstvom a tam do okresu tak a tam v inom okrese ináč a tam odvody ináč. Ako nehovorím o to, že by to bol zložité, myšmáš, ľudia by sa mohli stahovať, proste. Takéto daňovo-odvodové veci jednoducho súhlasím s tým, že infraštruktúra. Ale zase tie si treba povedať, že nemôžeme viesť diaľnicu do nejakej dediny, kde je 100 ľudí, hej, alebo proste, hej, že proste musí to mať nejakú logiku. Tak môžeme, posuniem zase slovo ďalej. Pánovi Sulíkovi asi, keď už to máme takto nastavené, tak poďme. Najprv liberálov a potom to postupne zmekčí. Rovno tým regionálnym rozdielom, ja držem na Ivana, s ktorým úplne súhlasím, tiež si myslím, že to sociálne inžinierstvo, že tam v tých okresoch dáme nižšie, neviem čo, ja som mal 90. rokov firmu, mal som 250 zamestnancov, oni boli rozptýlení po celom Slovensku v 40 pobočkách. Keby niekto došiel s tým, že v Brezne sú polovičné čokoľvek, tak administratívne centrum presuniem tam zamestnávam 250. Tak malá krajina ako Slovensko, tam to jednoducho nemá zmysel a to, čo ste hovorili vy, že nejaké zóny vyrábali, kde bude menej regulácie, tak sa pýtam, a prečo nemôže byť menej regulácie v celej krajine? My sme jedna zóna, 5 miliónové Slovensko je možno, že len zlomok nejakého tam Shenzhenu, kúsok nad Hongkongom, čo je jedna zóna, keď tam žije možno trikrát viac ľudí. To je zóna. My ak, tak robíme rozumné pravidlá pre celú krajinu, toľko na úvod. Regionálne rozdiely vždy budú, to je mantra, že, a ja nechápem, prečo musia byť rovnaké. Toto, keď ide povedať, že musíme stročosť, ktoré sa snažiť, že toto, že v Brezne musia byť tie isté platy ako v Bratislave. Tak poďme sa snažiť aj o to, aby auditor zarábal ten istý plat ako skladový, ako skladník. No tak no, to sme v sociku už približne. No, tak je to tak, ako to je. Toto je chyba, keď to štát čilomoc chce riešiť. A keď už to chce riešiť, poprvé nech stáva infraštruktúru, a to neznamená, že diaľnica do obce zo 100 ľudí, ale tak ten severný, to D1 a ten južný ťah, tá R2 v kombinácii s R1, to jednoducho už dávno malo byť hotové. Aspoň toto nech je. Už Sergej Kozlík 25 rokov dozadu veľmi múdro hovoril záujem investorov či zahraničných domácich, kde teraz jedno končí tam, kde končí diaľnica. Štát by spravil veľmi dobre, keby nezvyšoval regionálne rozdiely. Úplne do očí bijúci príklad je Jaguar, tak capnú to do Nitry, kde už predtým bol dostatok pracovných miest, teraz ich je tam samozrejme, tých zamestnancov je tam teraz málo a štát platí 4000 eur za presťahovanie, keď niekto príde, povedzme, z toho východu alebo z Brezna, alebo kde sú tie, kde je tá vysoká nezamestnanosť. Keď príde do Nitry, to keď tých ľudí odtiaľ stiahneme, tak ja sa pýtam, kto má budovať, kto má zmenšovať tie regionálne rozdiely, však lebo nie je riešenie znižiť život úroveň v Bratislave, ale rýchlejšie zvyšovať v tých zaostalejších regiónoch. A kto to tam má robiť, keď tých ľudí stiahneme do Nitry? A ten Jaguar nie je jediný príklad. A keď si pozriete, Ines to pravidelne zverejňuje, tak pokiaľ si spomínam, vyše 60% investičných stimulov išlo do troch západných okresov, najmä Trenčín, Trnava a Nitra. No, toto aký má zmysel? A to ešte, keď si ešte pomyslím, že ten Jaguar spackali Košičania, hej. Žiga bol minister hospodárstva, Paška bol mocný muž v Smere, Raši bol primátor Košic a oni traja s tým tak nejak potichu súhlasili, že Jaguar ide do Nitry a množstvo iných fabrik, množstvo iných investičných stimulov na západ. Tak potom to samozrejme, nestávajú sa diaľnice a investičné stimuly na západ. A my sa čudujeme, že regionálne rozdiely rastú. Tak aspoň toto prestaňme robiť. A tak akože pri tej úvodom, čo som hovoril, politici spravia veľmi dobre, keď sa do toho nebudú montovať, lebo ich montovanie spôsobuje veľakrát zhoršenie situácie. O, ďakujem. Pánovi Michalovi, ja sa posuniem. No, tak regionálne rozdiely boli a budú, to súhlasím s predrečníkmi, ale teda mali by sme niečo robiť preto, aby sme bojovali pri zväčšovaniu rozdielov, lebo oni sa stále zväčšujú. A ja k tej dane vodovodovej téme sa jednoducho vrátim. My máme v programe niekoľko opatrení, ktoré ste vlastne páni ekonomovia
hovorili, naznačovali v úvode, že takto by to nejako mohlo byť, ekonomické zóny, no tak nebudem to nazývať ekonomické zóny, ale myslíme si, že v tých okresoch, kde je nadpriemerne vysoká nezamestnanosť, by tie výhody mali byť. Takže všetci nízkopríjmoví by mali platiť nižšie dane, to sa zabezpečí zvýšením nezdaniteľnej časti. Tak ako ste to teraz vlastne Most IT presadzovali, aj presadili, ale to nestačí, treba to zdvihnúť nezdaniteľnú časť ešte viac. Pokiaľ ide o problém so samosprávami, tak tam sa treba pustiť do zavedenia tzv. Daňového mixu. Tam tie podielové dane nemôžu byť vyberané, respektíve pridelované samosprávam na základe jedného typu dane, lebo potom sú s tým potom takéto problémy. Takže to je ruka v ruke. Čiže ešte raz, všetkým nízkopríjmovým treba znižiť dane cez vyššie nezdaniteľné časti, prípadne cez daňové bonusy. Po druhé, odvody. My navrhujeme, aby v prvom rade v tých znevýhodnených okresoch prestali experimenty, aké to robil napríklad pán Marcinčín posledne, ale aby sa tam zaviedla, oživila práve tá odpočítateľná položka pre zdravotné odvody tak, aby zamestnanec s nízkou mzdou platil nižšie, respektíve dokonca žiadne zdravotné odvody. A pokiaľ to umožní stav verejných financií, lebo nechcem to rozprávať, že pohode, všetko porozdávame, znižíme. To nie je také jednoduché. Pokiaľ to dovolí stav verejných financií, tak aj tí zamestnávateľia v tých regiónoch by mali využívať odpočítateľnú položku pri zdravotných odvodoch. Treba to dobre prepočítať, dobre zvážiť, zamyslieť sa nad tým, nerobiť to hr, ale pokiaľ to pôjde, tak zvýhodniť aj tých zamestnávateľov. No, pokiaľ ide o to, že presťahujú sa teraz bratislavské firmy do Brezna, ja teda neviem, ako to povedať, ale poviem vám to asi tak, že poznáte ma. Ja som ten najväčší špekulant v tomto štáte. A keď CAPa urobíte záhradníka, tak ten CAP veľmi dobre vie, ako zakročiť proti firmám, ktoré sa akože presťahujú z Bratislavy do Brezna. To budete vidieť, ten fukot, ako sa hneď presťahujú naspäť. Dobre, ďalej. Firmy. Firmy ako také. Estonská daň, to ste už asi počuli. Zase asi je veľmi odvážne to urobiť na celom území Slovenska. Je to dlho odvážne. A preto opatrne len v tých najťažších okresoch by sme sa do toho radi pustili. Estonská daň vlastne znamená, že firma nebude platiť žiadnu daň zo zisku 0, nie 19, nie 21, nie 15, ale 0%, ak ten zisk investuje. Čiže tu pôjde o nejaký možno pilot, ako naozaj veľmi opatrne, hlavne v tých okresoch, kde je vysoká nezamestnanosť, aby sme takto podporili tvorbu pracovných miest a podporili tých zamestnávateľov, lebo keď im na jednej strane, vrátim sa k téme, nariadíme zvyšovať minimálnu mzdu, tak my potom musíme ale ponúknuť tým zamestnávateľom aj nástroje, ako sa znížia nejako, napríklad ceste zdravotné odvody, ich mzdové náklady, ktoré na jednej strane im zákon prikáže cestu minimálnu mzdu, na druhej strane im treba niečo jednoducho odpustiť. No a aby som nezabudol, lebo v tejto debate sa na to dosť zabúda, živnostníci. Veď my máme na tom východe a na tom Gemeri spústu drobných živnostníkov. Áno, zavedli sa vysoké paušálne výdavky, dokonca sa teraz znížila daň na 15%, to je všetko skvelé, ale rozprávajte sa so sklapíkom, ktorý tam s prepáčením pasie kozy a zarába 600 eur hrubého a má platiť 215 eur minimálne tzv. Odvody. Čiže tým naozaj nízkopríjmovým živnostníkom sa tie tzv. Minimálne odvody musia znížiť, a to je úloha číslo 1, podporiť drobné podnikanie v tých našich regiónoch. Ďakujem, to bolo veľmi pozitívne. Nech sa páči, a múdre! Pán Heger, nech sa páči. Ďakujem pekne. Tak myslím, že vo veľa veciach sa zhodneme, aj čo sa týka tej nezdaniteľnej časti základu dane, na to, aby sme tým nízkopríjmovým naozaj nechali viacej peňazí v čistom vovrecku, takisto tie znižovanie tých odvodov, to je tiež niečo, v čom vidíme veľký zmysel. Ja ešte by som možno nadviazal na pána Tota, pretože naozaj vidíme, my jednu z tých vecí je rozvoj možno práve toho juhovýchodného alebo južného a juhovýchodného Slovenska, kde to poľnohospodárstvo naozaj išlo do kytek, keď tak poviem. A je to aj práve preto, že máme tu tých agrobaronov, naozaj fungujú tu, však to vidíte sami veľmi dobre. A my vidíme práve to obmedzenie, alebo nastavenie toho stropu na tie agrodotácie, rádovo povedzme 500 do 500 hektárov, tak vidíme práve v tomto taký ten razantný krok
kde sa zrazu distribuuje tieto peniaze, ktoré sú na tieto agrodotácie, nie sú to malé čiastky, myslím, že rádovo okolo 700 miliónov eur, či už v rámci prepravačky alebo rozvoja vidieka. A tak práve tieto platby sa vlastne distribuujú medzi podstatne väčší počet tých jednotlivých odberateľov a môže sa rozvinúť práve tá, by som povedal, teda to poľnohospodárstvo. Taktiež by sme chceli smerovať tie dotácie viacej na produkciu, čiže nielen na výmeru, ako sme to mohli vidieť, že už tá absurdita, že niekto si zoberie dotáciu na parkovisko, čo je úplne krásny príklad absurdity Slovenska. Takže toto je povedzme v rámci tých dotácií a tam, kde sa dá pomôcť práve tomu, aby sa rozvinulo to poľnohospodárstvo. Samozrejme, opäť sa vrátim k tomu podnikateľskému prostrediu a to tu zaznelo, pretože v tom naozaj aj my vidíme veľký význam. Tak ako už povedal aj pán Mihal, tí živnostníci, tí malí podnikatelia, tak tým chceme veľmi rozviazať ruky, lebo naozaj zoberme si, to sú mnohokrát remeselníci alebo ľudia, ktorí absolútne neriešia ekonomiku alebo nejaké zákony a byrokraciu, absolútne to nemajú šancu sledovať, len vedia trpnú, čo kedy príde, aká kontrola, aká pokuta príde a podobne. Myslím, že ich to zbytočne vyčerpáva, preto my už dlhodobo predstavujeme takúto filozofiu, že takýto malý podnikateľia zaplatí jednu licenciu ročne a proste nestaraj sa. Nepríde ti žiadna kontrola, nič, pracuj, podnikaj. Keď začneš rásť, tak samozrejme potom sa s tebou začneme rozprávať, pretože aj už budeš mať na to peniaze, aby si zaplatil aparát, ktorý sa ti bude o tieto veci starať. Ale tá debyrokratizácia, a myslím, že toto zhodneme všetci, lebo to máme aspoň ako viem v programoch, tak to je alfa, ktorú musíme začať, pretože tých regulácií je tu na Slovensku enormne veľa. Ak chceme pomôcť regiónom, tak musíme naozaj to podnikateľské prostredie zjednodušiť, aby jednak mohli tam prichádzať či už menší alebo väčší investori, ale zároveň, aby tam mohli aj takí jednoduchí podnikatelia, ktorí majú nejaké svoje remeslo a nechcú sa zaujímať o to, ako sa každé 2 mesiace mení legislatíva, chcú proste venovať tomu podnikaniu, aby to bolo pre nich jednoduché. Takže to, no a samozrejme my vidíme aj ten kľúč v tom vzdelaní, to je to, čo som hovoril, že proste naozaj, ale to je beh na dlhú trať, to je niečo, čo musíme rozvíjať dlhodobo, aby sme zvyšovali tú kvalifikáciu pracovnej sily na Slovensku, aby sme sa vedeli odraziť do tej montážnej dielni a vedeli byť krajinou, ktorá bude vedieť produkovať produkty s vyššou pridanou hodnotou, tým pádom mať aj vyššie mzdy. A s tým súvisí, ako som povedal, aj tá infraštruktúra. My nie sme zastancami, absolútne, respektíve sme odporcami toho, aby diaľnica viedla do každej dediny dopravnej, alebo doprave sa venujeme veľmi podrobne. A myslíme si, že veľa vecí sa dá vyriešiť naozaj cestami prvej triedy a obchvatami či už menších alebo väčších obcí. A dá sa, aby bola tá premávka plynulá, tak myslím si, že toto prináša naozaj veľký efekt. Pretože ak začneme veľmi poctivo, a už sa to na niektorých miestach deje, na niektorých vôbec, merať tú intenzitu vozidiel na cestách, tak presne vieme, kde aká cesta patrí. A my ste to veľmi pozorne pozorovali aj počas tohto volebného obdobia, že toto je presne to, čo sa nechce. Pretože oni nechcú mať dáta, oni nechcú robiť politiku na základe dát, lebo tá by ich usvedčila. Takže keď začneme merať tieto veci, budeme vedieť aj ľuďom vysvetliť a sami pochopia, že nepotrebujú diaľnicu do každej dediny a tá infraštruktúra môže veľmi pomôcť rozvoju aj tých slabších regionov, ako keby aj spôsobiť to, keď sa opäť vrátim k tej diskusii o tom trhu, že aj tie regióny, ktoré sú blízko sebe, začnú pôsobiť ako jeden väčší región. A ja súhlasím s tým, že Slovensko naozaj je jedna malá krajina a vymýšľa tu proste rôzne podčasti, nemá úplný zmysel, ale na druhej strane musíme tým regiónom pomôcť, aby sa rozvíjali. A v tomto vidíme také základné kľúčové oblasti. Ďakujem. A keďže tu hovoríme o ľuďoch, tak pán Meravý je tu akurát za ľudí, čiže ideálne posledné slovo, nech sa páči. Ďakujem. Ja sa musím priznať, že pri tejto téme som trochu v odpakoch, lebo ja som doteraz vždy pôsobil vlastne ako analytik, ako odborník a samozrejme sme pred voľbami a pre mňa je to tak trošku také, musíme vyjsť trošku aj zo svojej komfort zóny, ale to si musíme uvedomiť, že
niektoré tie návrhy, to sú už také evergreeny, ktoré sa pred každými voľbami vymýšľajú, rôzne zázračné riešenia, zázračné vyriešenie regionálnych rozdielov, ktoré vždy boli a vždy budú samozrejme. A v situácii, keď rozpočet bude minimálne 1 miliardovej sekere vymýšľať nejaké estonské dane, alebo nejaké ďalšie daňové úlavy. Myslím si, že nová vláda, ktorá príde, bude mať úplne, úplne iné starosti v prvom rade, keď sa teda, ak sa podarí zmena. Určite by som nešiel do nejakých vytváraní nejakých špeciálnych ekonomických zón. Myslím si, že by sme mali byť aj trošku úprimní a držať sa faktov. V Číne, kde boli, ktoré známe tými špeciálnymi ekonomickými zónami, ona nebola, tie zóny neboli použité na rozvoj tých zaostalých regiónov, ale práve tých pobrežných, ktorí mali ten najväčší potenciál. Hej. A takisto nie je pravda, že Jaguar Nitra, pretože to tam dali politici a oni teraz rozhodli nejak svoje voľny. Proste tá sieť tých subdodávateľov a ten klaster o tom bolo jednoducho je na západe. Jaguar nepôjde do Košíc, ani do Prešova, ani žiadna ďalšia automobilka. Proste nalejme si čistého vína, ale to nie je automobilka. To je subdodávateľ, hej? To je potom komplikovanejšia debata, hej? No. Čo sa týka tých regionálnych rozdielov, ja som kedysi dávno pred rokmi, keď som ešte mohol sedieť za počítačom celý deň a pozerať sa na štatistiky, si pozeral porovnanie s Maďarskom, ktoré vtedy prechádzalo problémami. A fakt je, že keď je dobre rastie celá krajina, tak relatívne rýchlejšie rastie tie zaostalejšie regióny. Takže podľa mňa dobré nastavenie hospodárskej politiky na úrovni celého štátu je lepšie než vytváranie rôznych daňových výnimiek a počítateľných položiek podľa nejakých okresov. Podľa mňa to bude cesta ku komplikácii daňového systému a vytváraniu priestoru pre špekulácie. Musíme si tiež uvedomiť, že to, čo sa na Slovensku momentálne deje, že ľudia jednotko sa sťahujú zo zaostalejších regiónov do Bratislavy, proste na západ Slovenska je nejaký systém je prirodzené. Slovensko proste dobieha istý prepačený civilizačný duch. My sme tu mali veľmi dlho obdobie feudalizmu, obdobie komunizmu a tu boli proste isté štruktúry a istá sídelná štruktúra zakonzervované. A to, že na Gemeri na východe Slovenska je taká situácia, ktorá je, proste, má nejaké historické korene a žiadne odvodové úľavy to nevyriešia. Tu budeme musieť naozaj zamakať jednak na infraštruktúre, jednak na kvalifikácii tých ľudí, lebo tí ľudia, ktorí sú dnes v tých regiónoch nezamestnaní, nemajú kvalifikáciu. Je jedno, akým dáte odvody, oni budú mať veľmi ťažký, veľmi veľký problém sa zamestnať vôbec. Romovia, integrácia Romov, prestať tých ľudí vytesňovať zo spoločnosti, dávať ich niekde za kopec. Ktorý politik, ktorý premiér mal doteraz na to odvahu? Žiadne. No to je proste mentalita, že vyriešiť ten problém, takže nerobí si z nich ľahký terč prichádať, ne? No. Ale pozrám sa aj na SAS. 50-ročnému Romovi škôlka v obci moc nepomôže. Ale jeho vnúčatá. Áno, ale my sa bavíme o tom 50-ročnom Romovi, Ale ja hovorím, rekvalifikácia, proste práca s tými ľuďmi. Bude to ťažké, pretože tu neexistujú vlastné jednotko riešenie. A čo sa týka daní, ja som dal do diskusie, či to budeme navrhovať, ak budeme mať tú možnosť, že by sme namiesto rôznych vytváraní výnimiek pristúpili k zníženiu odvodov, ktoré platí zamestnávateľ. V iných krajinách sa to urobila to Merkelová v minulosti, urobil to Macron, myslím, že pred rokom. Otázka je, aký to bude mať samozrejme vplyv na sociálnu poisťovňu a dôchodky. Na Slovensku sa dôchodky vypočítavajú podľa osobných mzdových podovolení, nie podľa výšky odvodov, takže dôchodky by sa by nemali znížiť, ale je fakt, že by to vytvorilo deficit sociálnej poisťovne. Ale ten deficit tam bol aj doteraz. V situácii, keď sa nám ochladzuje ekonomika, podľa mňa znižovať tie vedľajšie náklady zamestnávania by boli dobré, nielen kvôli regiónom, ale aj aby sa ochránili ako keby ľudia pred prepúšťaním. V Nemecku majú tiež model Kurzarbeit, keď vlastne cez sociálne poistenie sa financuje prípad, keď napríklad v podniku by malo dojsť k masovému prepušťaniu, pretože dojde o zákazky, ale namiesto toho ten podnik môže vlastne nechať zamestnanca napríklad na 50% úväzku a čerpať za to prostriedky od štátu, ktoré boli preplatené ako tým za sociálne poistenie. Čiže my by sme skôr išli touto cestou, a nie nejakým vytváraním deformácií. Ďakujem krásne. Ja by som uzavrel toto prvé kolo. V prvom rade sa chcem
poďakovať všetkým diskutérom za dodržiavanie času a za to, že tá diskusia mala fakt úroveň rádovo vyššiu, než je najvyšší stožiar v Európe, niekde ktorýkoľvek. Tak on naozaj, ako zažil som veľa politických debat a myslím si, že na takejto úrovni ešte žiadnu, takže naozaj ďakujem. A nechávam priestor teraz pre vás. Chcel by som stihnúť čo najviac otázok, takže vás poprosím, skúste sa tak zmestiť do jednej minúty. Vidím tam pána Hoštáka a asi sa musím vzdať hentky, takže... Áno, minútu jednu otázku, nech sa páči. Dobrý deň, ste ma predstavili. Ja mám jednu otázku, veľmi takú rýchlu. Ak dôjde k zmene na konci februára, budete v exekutíve a týka sa to teda najmä hostí, ktorí sú politici. Čo s minimálnou mzdou, ale z pohľadu reálnej politiky spravíte? Otázka číslo 2. Trošku ma pán Heger vystrašil, že to vyzerá vážnejšie s tou 60% Ficovou minimálnou mzdou. Tak B otázka je, v prípade, že bude schválená tá 60%, čo s ňou? Ďakujem. Ďakujem. To je asi otázka plus minus na všetky. Dobre, Má to platiť do roku 2021. Akákoľvek vláda to môže zmeniť ďalšia. Tak ústavná väčšina. No, ja len krátkosť, ale už tu tak bola zhoda na takých rôznych veciach. Napríklad, poviem, čo dnes sa pozdáva, ale tak potom 29. februári uvidíme, čo vlastne vznikne, v akej konštelácii a bude to predmetom nejakého koaličného vyjednávania. Ja si viem predstaviť, že jednak by sa, tak nech sa už nechá tých 60% by malo prejsť, ale by sa to naviazalo na medián, to je de facto zníženie. Po druhé, neviem, pán Meravi alebo kto hovorí, že myslím, že to je dobré, ale ja si myslím, že naviazať... Ja nie. Vy ste to vraveli, že by to bolo politicky nepriechodné, keby bola minimálna mzda v rôznych okresoch rôzna. Ja teda si to vôbec nemyslím. Keby sa povedalo 60% mediánu mzdy v okrese a bodka, tak... No už jedno, jak sa to dohodne. Čiže niečo v tomto duchu, ale ja si myslím, všetky tie pravicové strany budú mať snahu urobiť niečo stabilné a nech sa nemusíme k tomu, tie politické tanečky, ako to chcú lavičiari, ale by sme to zrejme nejak, ako, nastaví sa to a bolo by to. Urobíme to tak, aby bol aj vlk celý, aj koza nezožratá, či ako to... Aj spokojná, spokojná. Aj zástupca podnikateľov bude spokojný, aj pán Machina bude spokojný. Uvidíte, budete príjemne prekvapení. 60% to určite bude, ale vyladíme to. Nemusíme reagovať všetci, ale ak chcete, nech sa páči, pán Radu. Ja si nerobím ambíciu byť ministrom práce, takže aby som len povedal, že za našu stranu, že my budeme v tomto konštruktívni a budeme sa držať toho, čo sme povedali a pravdepodobne. Ak to má vstúpiť do platnosti v roku 2021, že nebude tam proste to politické riziko, že by sa mzda ako keby znižovala, keď už je, môžeme tam pristúpiť k tomu, že by sa to naviazalo jednoducho na médiá, hej? Bez problémov. Ďakujem. Ja len teda doplním politicky, áno, úplne sa zhodujem s kolegami. Ja myslím, že vôbec v tej hospodárskej politike alebo vôbec aj v týchto ďalších opatreniach, čo sa týka opravy Slovenskej republiky, tak si myslím, že na veľa veciach tá zhoda bude. Takže ak by došlo k tej zmene, tak si myslím, že by ste zažili aj inú atmosféru, inú diskusiu a vôbec s partnermi, ktorí pôsobia v spoločnosti. Čo si myslím, že je tiež celkom pozitívna vec. A nech sa páči ďalšie otázky. A potom... A voliči rozhodnú, ako sa hovorí. Dobre, dostal som mikrofón sirotka. No, najprv teda technickú poznámku, takú malú pred otázkou. Tá minimálna mzda, ako aj všetci asi diskutujúci vedia, to nie je otázka Žičiek na východe, tá minimálna mzda. V
podľa zákonníka práce mať ďalších 6 stupňov, to týka sa viacero vecí, je to na to naviazený viacero ďalších ekonomických kritérií a odvodov a platieb a podobne, takže on je oveľa vážnejšie ako riešenie len minimálnej mzdy ako takej, to má oveľa väčší dosah. Ale o to by bola asi dlhšia debata. My si to uvedomujeme a preto tiež nemáme ten súzvučný, veľmi nejaký súhlas so zvyšovaním tej minimálnej mzdy. A teraz otázka najprv na pána Hegera. My sme to zaplať a choď pre živnostníkov, tzv. Tie živnostenské licencie, ktoré ste dneska spomenuli, s tým navrhujeme od roku 2006 do roku 2008, tak dosť intenzívne budete ich presadzovať, keď bude vedieť vo vláde? To je jedna otázka. Druhá potom, naznačil to pán Štvejna aj vy, takisto, čo si myslíte, alebo aké sú vaše poznatky, koľko ľudí v súkromnom sektore pracuje za tú minimálnu mzdu? A teraz ste povedali, nie za minimálnu mzdu papierovú, za minimálnu mzdu, za mzdu, ktorú ten zamestnanec dostáva. Koľko je to percent? Ďakujem, ja tu budem iba tak osekávať, nech tu každý stihne minútu. Ešte malá otázka. Kde sú príčiny, alebo vidíte, prečo, alebo aké vidíte príčiny v tom, že v tých reťazcoch nadnárodných, kde je vysoká produktivita, nemôže byť tá mzda, možno rovnaká, alebo 80%, lebo čo nie tretinová, v Nemecku, to nie sú montážne diely, to je telekom, že dobre, máme, ja to ďalej, ja vás zastavím, tranzit. My potom necháme priestor pre ostatných, pán Heger, to sú otázky. Takže krátko, určite áno, určite budeme presadzovať, toto je jedna z takých srdcoviek. Však sme sa o tom neraz rozprávali, takže určite toto je naša srdcovka, čo sa týka tej licencie, alebo teda tej jednej platby. Čo sa týka tých príplatkov, tak ak si pamätáte, my sme totiž to navrhovali ako prvý, možno sme to dali ako tú legislatívu do parlamentu, ale my sme tie príplatky naväzovali jednak v iných percentách, nižších, a naväzovali sme to na priemernú mzdu daného človeka. Čiže tým pádom je to o mnoho lepšie regulovateľné aj pre toho podnikateľa a o mnoho menej politicky zneužívateľné. To sa žiaľ nepodarilo, sme si to potom upravil podľa seba, samozrejme, aby mu to vyhovovalo. A neviem, potom tá posledná otázka, koľko percent ty minulé zdy, ja myslím, že okolo 4, ale môžem sa mýliť. Ale reálne. Ja som tu mal ten počet ľudí, že ja som čítal, vlastne teraz boli nejaké dokumenty, čo vláda dávala nejaké sociálne dopady, tak tam odhadujú, že to okolo 190 000 ľudí. A tak mimochodom pred 5 rokmi to bolo asi 100 000 ľudí. Teda inými slovami, oni to tak rýchlo zvyšujú, že sa tam stalo žiadne viac ľudí. K tej regionálnej minimálnej mzde. Jasné. Tam sú ešte takí zamestnanci. K tej regionálnej mzde, čo ste vyhovorili, pán Sulík, ja som to myslel tak, že štát by stanoval nominálne rôzne minimálne mzdy. Ja by povedal, že v Prešove bude minimálna mzda, ja neviem, iba 500, ale v Bratislave bude 580. No to som myslel, to som myslel, percento by mohlo byť, ale to už tak trošku potom sú tie akože špeciálne zóny, že niekde už sa to trošku rozbije, ale dobre, ja som to myslel tak. Ešte tu padla otázka, je to možno aj k tej opakovanej montážnej dielni, že keď tu máme investorov s vysokou produktivitou práce, prečo aspoň tam nie sú tie nemecké mzdy? A to je možno presne otázka tak trocha pre ekonomov a tak trocha na ekonomickú improvizáciu. A to nie je len v montážnych dielniach, to je vidieť. No, preto, lebo žiaden zamestnávateľ neplatí viac, ako platiť musí. To je chimera, že zamestnávateľia by radi zvyšovali mzdy, keby mali väčšie zisky. To je taký svetový mier. Nie je to tak. Pravda je tá, že zamestnávateľia sú lakomci, chamtiví lakomci a platia len vtedy, keď ich trh donúti viac platiť. Keď ten zamestnanec príde a povie, no počujete, keď sa nedohodneme na zvýšení, tak hen tam vedľa mi ponúkajú o 10% viac. Pán Sirotka, ale veľmi dobrá poznámka bola s tými, že my máme tých 6 stupňov, to sme s Jožom Mihalom chceli zrušiť svojho času, Iveta Radičová nám to zatrhla. No tak potichu takou kulehou všimla si to, niekto na to musel upozorniť, paragraf 120 zákonníka práce, tam je 6 stupňov, 6. stupeň už má faktor 2,0, keď bude minimálna mzda 600 krát 2 je 1200 plus 35,2% odvodov zamestnávateľa, to sa už bude nejakých 1600-700. Tak, dobre hovorím, tak približne. Teraz tomu treba samozrejme narátať dovolenku, lebo aj tu musí niekto zaplatiť a tie paragrafy
A blížime sa približne k sume 2000. Áno, s príplatkami. A teraz v Prešove niekde, keď ako to dáme, keď stojí, že 2000 eur stojí zamestnať, to je ten najlacnejšia suma, čo stojí zamestnať človeka, preto lebo tam riadenie povedzme 8 alebo 10 šičiek, toto je reálny problém. A tomuto som ešte chcel reagovať, tie licencie pre tých živnostníkov, ono to znie strašne super. A to tu už ale raz bolo, to ste ešte politicky nežili, pán Heger. Ja už áno, ako jeden z tých starých politikov, tak ja si veľmi dobre pamätám, bývalý minister dopravy, to bol pán Prokopovič, on v SDKU presadil paušálnu daň a to bolo tak, že do 1 000 000 korún obratu to bolo 1%, do 2 miliónov, také nejaké 3 stupne. Skončilo to tak, že Michal Dočelomanský zvýkasoval 2 milióny korún za film Horská, za seriál Horská služba a platil z toho 2% dane. A preto sme to s Mikošom zrušili, lebo to je ako burina. Vy toto zavediete samozrejme s najlepším zámerom, lebo väčšina vecí sa s najlepším zámerom zavedie. A potom je taká erózia, rozrastá sa vám to a zrazu zistíte, že ľudia, pre ktorých to ľudia bolo určené, toto zrazu využívajú. Preto sme 2000 toto zavedli. Jedna sadzba pre všetky typy subjektov, pre všetky výšky príjmov a pre všetky druhy príjmov. To je to, čo je spravodlivé a takmer nezneužiteľné. Čo sa dá robiť tým najjednoduchším? Tým sa dá zjednodušiť účtovníctvo. Naozaj, nech si píše príjmy výdavky. Nech to plus minus akokoľvek zráta. My by sme nemali pripustiť to, že chudáčikov chodí tepovať koberce a on sa nezaujíma o zákony. Tak nech nepodniká, keď sa nezaujíma o zákony. Nejaké základné minimum by sme mali využívať od tých ľudí, aspoň to, že si nich sčítava svoje príjmy a hľadajme akékoľvek možné zjednodušenie. Ale zavádzať súbežne druhý systém zdanenia bude viesť práve k tomu, že to budú využívať ľudia, pre ktorých to vôbec nebolo pôvodne myslené, a budeme zvyšovať nesprávne zdanenie. To je, myslím si, že to je nebezpečné. Ten proces toho, že si to, čo musíte politické obdobiť, tak on sa tu častokrát nevyzná. A to je práve zjednodušení. Ale to je to práve, že tu vidíme práve ten nástroj toho zjednodušenia. Lebo vy mu poviete, vieš čo, tuto máš v jednej sume všetko a my si to už odložíme. Takže túto jednu sumu zaplať a už sa nemusíš obávať, či to je nejaká kontrola. Áno, samozrejme, že môže tam byť ten prvok zneužitia, však to je pri všetkom. Otázka je, aká je miera toho zneužitia a tam to treba vedieť regulovať. Takže ja si myslím, aspoň čo ja sa stretal s mnohými živnostníkmi, naozaj oni by takýto krok veľmi privítali a to nie sú ľudia, ktorí teraz by chceli na tom okrádať alebo podobne. Ale to sú ľudia, ktorí by privítali už na to, že môže v kľude spávať a nemusí sa zaťažovať tým. O to viac, keď je tu, tak aby som povedal, legislatívna bujarosť, že vláda nevie zagarantovať to, že raz za rok sa vedia pravidlá hry, však to vidíte sami. Takže kým nabehneme na tento systém, že tá legislatíva bude, jednak tých regulácií bude menej a podobne, si myslím, že ako tento krok by bol veľmi vítaný a práve preto zjednodušenie toho samotného podnikania by to bolo veľkým prínosom. Jasné, že by to živnostníci privítali, že kto by nechcel nižšie dane. Ja by som tiež privítal, keby boli autá zadarmo, čo len vlaky, autobusy, autá, nech má každý auto, kto by to neprivítal. Treba sa pozrieť na druhú stranu mince. Vy nemáte tak ostrý skalpel, aby ste odrezali tých, pre ktorých to určené nie je, od tých, pre ktorých to určené je. Toto je ten problém v reálnom živote, v reálnej praxi. Pán Sirotka si bude pamätať paušálnu daň. Skončí to tak, že najviac z tej dane budú ťažiť tí, ktorí to vôbec nepotrebujú, ktorí by mali naopak prispievať solidárnym dielom k tomu, aby spoločnosť dokázala byť na tej časti verejných statkov financovaná. Ďakujem, ja by som zhrnul. Ďalej poslednú vec, že vidíte, ako ono svojím spôsobom, keď tá zmena príde, budú to dobré debaty, ale verím, že to nebude trvať dlho. Ja by som tam zase zhrnul slovami, že ľudia nepodvádzajte a bude sa to všetko ľahšie zavádzať. A tam vzadu sme mali otázku pred chvíľkou. Áno, dobrý večer. Zaujímalo by ma, čo si myslíte o argumente niektorých ľavicových ekonomov, že pokiaľ je minimálna mzda nastavená relatívne vysoko a s rôznym, sú tam nejaké podmienky, ale vyšli na to aj nejaké štúdie, že môže donútiť podnikateľov k zavádzaniu inovácií a následne k zvyšovaniu produktivity, ako taký typický príklad sa uvádza maloobchod alebo nejaké umývačky aut.
že tým podnikateľom sa už neoplatí platiť tú vysokú mzdu, ale radšej investujú do nejaké automatizácie a budú mať následne vyššiu produktivitu. Ďakujem. Ja si nemôžem odpustiť, keď to počujem, že ľavicový ekonom je oxymoron, a inak nech sa páči, pani. Ja som na to. Neviem, či bude treba viacej odpovedať, ale myslím si, že to neplatí ani tak pre minimálnu mzdu, ale pre mzdu celkovo, že keď sú niekde mzdy vysoké, tak tlačia na to, na tie inovácie a na to, aby tí podnikatelia sa snažili zvyšovať produktivitu práce. Bodka. Tiež skúsil jednu odpoveď. Predstavme si teda to Tesco, ktoré má 40 predavačiek v nejakom supermarkete a teraz mi prudko zvyšuje minimálnu mzdu. Donútime Tesco inovovať, donútime ho tak inovovať, že si nechá 5 predavačiek a nainštaluje tam samoobslužné tie pokladne a 35 predavačiek bude bez roboty. A teraz neviem, či takto prudko vynúčené inovácie sú to, čo chceme. Ja teraz nechcem hovoriť, že zakážme samoobslužné pokladnice, to v žiadnom prípade, ale keď ten vývoj budeme príliš silno tlačiť, tak môže dosť aj k takýmto negatívnym javom. No, ja som počul o podobných štúdiách, ale interpretovali a písali skôr pravicoví ekonomovia, ktorí práve hovorili to, čo pán Sulík, že keď sa takto zvyšuje minimálna mzda, tak to spôsobuje to, že podnikatelia nahrádzajú zamestnancov strojmi a že to je niečo, čo nechceme, že to je ako negatívum. Takže skôr aký by to je argument pravicových kvázi v úzovkách ekonomov ako ľavicových. Takže keď si teda spomenieme v roku 1800 približne, keď neexistovali žiadne stroje, vtedy sa vlastne mali ľudia najlepšie a teraz sa máme najhoršie. Ale preto navrhujú dan z automatov, viete? Ešte. A to s robotov. No, môžem aj k tejto téme prispieť. Ono sa veľmi dôležité je pozrieť na aký sektor. Si predstavte nejaké sociálne služby, dôchodcovia tam sa starajú o nich za minimálnu mzdu. Zvýšite minimálnu mzdu, no tak musia potom tí zriadovateľia čaržovať tých seniorov viacej. A tam ako zvýšite produktivitu práce? To nie je, že proste, že prijete do Teska a tam si teraz už každý môže, no, pri pokladni potrebuje človeka, ale len, ako sa to volá, samoobslužné pokladne. Proste sú veci, ktoré jednoducho v oblasti, kde tá produktivita práce prirodzene nemôže rásť tak rýchlo. Hej? A to bude veľký problém. A to hovorím o poľnohospodárstve a tak ďalej a tak ďalej. Proste tá vysoká minimálna mzda, alebo nazveme to premrštená, alebo ako politik som povedal, že no dobre, nemám problém s minimálnou mzdou, pokiaľ bude už ponuku dopyt, ale v tom poľnohospodárstve na tých dedinách jednoducho tam tá produktivita práce, to tak jednoducho nefunguje. Takže rôznych odvetví sa to môže rôzne dotýkať a doplatia na to, hovorím, že môžu doplatiť na to tí spotrebitelia alebo tí konzumenti. Hej. Čo je tiež dôležité povedať, že kto to potom zaplatí. Ďakujem. Nevidím inak veľmi poriadne proti sebu. A máme tam otázku. Dobrý večer. Vy ste sa tu teda viac menej zhodli, že aby sa tá téma možno aj politicky neotvárala, tak by sa to teda naviazalo na nejaké percento, ale stále sa asi opierame o nejaké dáta alebo štatistiky z úradov. A teraz budem hovoriť možno aj z mojej blízkosti, je určite veľa ľudí, alebo teda vo vašom okolí, ktorí poznajú, že niektorí ľudia dostávajú teda na papier minimálnu mzdu, ale je to o mnoho viac. Ja sa chcem opýtať, či existuje nejaká štúdia, analýza, ktorá toto na Slovensku rozoberá, a či to teda nejak možno beriete v úvahu o svojich programoch. Ďakujem. Ďakujem. A neviem, kto sa chce chytiť prvý, ale je to v zásade otázka pozmenu na všetkých. Vytvoriť nejakú analýzu s nejakými použiteľnými dátami by znamenalo prísť za majiteľom reštaurácie. Dobrý, prosím vás, koľko platíte na čierno? Však povedzte, nebojte. Keď sme robili daňovú reformu, tak tam práve sme sa snažili odhadnúť nejaký ten podiel čiernych príjmov, tak naozaj v nejakej analýze sa to niekto, to bola manželka niekoho známo, som to zabudol, snažila teda nejak vyčísliť, ale to boli toko hausnumera, to ja si myslím, neexistujú naozaj. Možno sa to dá nejak porovnať celoeurópsky, alebo sa dajú robiť nejaké na základe niečoho iného odhady, že HDP sa ráta nejakým, že tromi metódami, hej, tak malo by to v každom metódu rovnako sedieť a ten rozdiel sa povie, to je čierna práca a podobne. Toto možno sa dá,
ale inak ja teda neviem o tom, že by existoval naozaj nejaký, že analýza Groznovy čiernej práce, mám pochybnosti, možno Jozef, vy ste na ministerstve sa tiež o také niečo nesnažili. My sa tvárime, že neexistuje všetci. Ale je úplne jasné, že keď sa znižia odvody, tak klesne čierna práca. O tom, na to netreba žiadnu analýzu. Ne? Táto vaša otázka len dokazuje to, že treba menej zdaňovať, zodvodňovať prácu, príjem za prácu, podnikania a viacej daňovo zaťažovať spotrebu. Tieto slovenských podmienkach, keď je teda obrovský únik aj na DPH, je to také trošku teoreticky znejúce, už, ale keby to teda fungovalo tak, ako má, tak naozaj, ak by sme viacej zdaňovali spotrebu, tak nemusíme klásť takéto otázky. Ešte na krátku vetičku, že Jozef Lendeš, to je tak, že okrem Zvolena, Banskej Bystrice a Prievidze sú všetky väčšie mesta menej ako hodinu od najvyššej hranice, no a keď Češi majú 5% alebo 6% na potraviny, a nemôžeme dať 25, hej, to skratka. Austrália si môže dovoliť zdaniť spotrebu akokoľvek, hej. Zakázané nejaké pracovné výroby. Tak možno som sa nevyjadril celkom správne, lebo mal som vlastne na jazyku a zabudol som to povedať. Majetkové dane, tak ako to tu už padlo, hej. Ten pozemok si skratka nepresťahujete do Maďarska, ten máte skratka v tom zvolenie, tú haciendu a podobne, ktorú ste si vybudovali z tej nezdanenej roboty. Ja mám možno taký odhad, že koľko to na Slovensku je, koľko je tých čiernych príjmov. Existuje v HDP taká položka, sa to volá, že mix income, zmiešaný dôchodok. A ten máme najväčší v Európskej únii, alebo druhý najväčší, to okolo 19% HDP. A tam sa odhaduje, že to práve tvorí predovšetkým tá šedá a čierna ekonomika a sú to tie platby mimo. A mimochodom, to je jedno z vysvetlení toho, keď niekto tu hlása alebo hovorí teórie o tom, že máme nízky podiel miest na HDP, tak tie mzdy v tom HDP chýbajú práve v tom zmiešanom dôchodku. A ja si myslím, že to je približne polovica toho zmiešaného dôchodku sú naozaj tie mzdy, ktoré ako keby niekde chýbajú tým ľuďom. Ja ešte možno by som doplnil, že ak chceme teda znižovať tú mieru tej šedej ekonomiky, tak jednak je to čo povedali kolegovia, urobiť to proste motivačné, aby teda ľudia nechceli ísť mimo ten systém. A druhá vec je aj práve tie bezhotovostné platby, čiže čo najviac peňazí prehnať cez transakcie, ktoré sú viditeľné a tým pádom redukujete ako keby ten priestor. Ďakujem krásne. Je tam ešte nejaká otázka? Ospravedlňujem sa, ale fakt. Áno, tu na... Tuto úplne v tme vidím ruku. Tiež to musíme dopečiť v konci. Dobrý večer, ja som Robert, študent a ja by som sa chcel spýtať práve na infraštruktúru a vlastne vôbec ste tu nespomínali vlaky, hej. Ja cestujem z domu sem zo stanice na stanicu 7 hodín, hej, takže je to pomerne dlho a pritom bývam nedaleko Bardejova a medzi Bardejovom a Košicami je železnica vo veľmi zlom stave. A podľa mňa toto je nejaká príležitosť, ak sa vylepší táto infraštruktúra na možno nejaké vytvorenie väčšieho regiónu, dá sa povedať celého východného Slovenska. Čo by ste povedali k infraštruktúre a hlavne ku vlakovej, ako ju zlepšiť? Ak môžem teda začať, tak čo sa týka infraštruktúry, ak som používal to slovo, myslel som určite aj vlaky. My sa tejto téme dosť intenzívne venujeme. Kolega Maroš je človek, ktorý to úplne rozpracoval do detailov. Veľký problém dnes je, že napríklad naozaj vidíme ako keby na tých aj tratiach paralelné fungovanie autobusov a vlakov, čo považujeme za kontraproduktívne, pretože ten tok sa vlastne ako keby rozkladá medzi dva konkurujúce si kanály a práve tam by mala byť tá komplementarita, čiže ten vlak, ktorý dokáže uniesť väčší objem, tak tá autobusy by mali byť ako keby také strapcové, ktoré zberajú a podobne. Samozrejme, tá investícia do vlakov a do vôbec rozvoja železnice je tu úplne zanedbaná. My tu máme naozaj veľmi veľký investičný dlh, keď si povieme, že teraz vlastne 160-ka sa ešte len buduje na niektorých hlavných tratiach, tak inde už sú na 200-ke a podobne. Takže my naozaj v tomto veľmi zaostávame a bude to stať veľa peňazí. A čo sa týka železničnej infraštruktúry, tak takisto nevyužívame ten potenciál tej nákladnej prepravy. A to by som vám mohol rozprávať o tom, ako terminál, ktorý je pri Žiline postavený už 2 roky a je plne funkčný a mohol by fungovať,
je zdržovaný z rôznych politicko-zákulisných dôvodov a tým pádom bráni tomu, aby sme mohli preložiť o mnoho väčší počet týchto kamiónov práve na železničnú trať. Takže a samotné fungovanie okolo Karga, to by sme tiež mohli tomu venovať samostatnú diskusiu. Takže toto sú veľké problémy, ktorým sa určite chceme venovať, ak by tá zmena prišla, aby sme tú príležitosť dostali. Určite sa chceme tomu venovať a vidíme tam ako priestor na prudké zlepšenie jednak aj efektivity tej verejnej osobnej dopravy, ale zároveň aj tej nákladnej dopravy. Ja by som ešte k tomu dodal, k tým regionálnym rozdielom železniciam, že naozaj to tam vidno aj vlastne, keď sa teraz robili porovnanie priemerných meškaní, trať Bratislava-Košice bola viac menej v pohode, tam boli meškania tak do 5 minút. Spodná tá istá trať, čiže cez Banskú Bystricu a tak ďalej, tak tá mala priemerné meškanie viac ako pol hodiny. Hej. Čiže naozaj proste jeden čas regiónu je proste, jeden región je zanedbaný, jeden je uprednostňovaný. Vy ste z Bardejova a vy by ste mali byť zástanca takého nápadu, že voľby by mali byť každého pol roka, pretože keďže sa blížia parlamentné voľby, tak práve vám, ako viete, stávajú kus ďalšej dobrej novej cesty. Čiže ja vidím riešenie, tak by sme voľby opakovali každoročne 3-4 krát. Ak ešte môžem spomenúť ten východ, ten je veľmi dobrý, tam je viacero takých príkladov neefektivity. Prešov ako miesto, kam veľa ľudí chodí za prácou, tak my tam vidíme príklady, ako sú aj zle vypravované tie vlaky, ako vlastne sa nevie využiť, ako keby tá striedavosť tých jednotlivých spojov, je to napárované na to, že ten vlak musí ráno vychádzať a potom sa vrácať a urobí sa tam vlastne ako keby dvojnásobne počet obrátok. Keby sa to urobilo efektívne, tak by mohol vlastne ten jeden vlak behať hore-dole. Nehovoriac o to, že tam zvykne, myslím, že tam máte aj taký problém, že ráno tam je vyslovene, že fuga, že nemôžete ísť vlakom v istej hodine, ktorá by bola práve tá rush hour, teda tá hodina, kde sa chcete dostať, lebo je tam nejaký výpadok, ja spomínam, že to tak bolo, čo sme sa bavili s kolegami. Ďakujem, ja sa spýtam, že či ešte máme nejaké otázky. Aha, vidím tu, máme čas na jednu, možno dve otázky ešte, čiže nech sa páči. Dobrý deň, ste spomínali hľadanie odvodové zaťaženie pre ľudí s nízkymi príjmami a ja som sa chcel opýtať, čo pre ľudí s vysokými príjmami, lebo tam je určitá nerovnosť a napríklad ľudia s vysokými príjmami asi nemajú veľmi motiváciu platiť vysoké odvody, keď povedzme zaplatím trikrát vyšší odvod ako nejaký iný človek na zdravotný odvod a nedostanem trikrát lepšiu zdravotnú starostlivosť. To je prvá vec a myslím, že dokonca tam je nejaká hranica príjmu, kde sa tá odpožitia, kde sa znižuje nezdaniteľná čiastka, že môžete klasnúť úplne až na nulu. To je jedna otázka. A druhá, vy ste spomínali taktiež všetci agrodotácie. A keďže máme agrodotácie, prečo takisto nie sú dotácie na iné podnikanie? Napríklad, ja by som chcel robiť pralty balónom, prečo nie sú dotácie na balóny? Alebo podobné nejaké podnikateľské aktivity. Ďakujem. A ja by som sa chcel teda opýtať, ako je to s tými vysokopríjmovými obyvateľmi, keď už nám chcete dať aj majetkové dane. No, vysokopríjmoví obyvateľia majú tú svoju, že pred voľbami a ide málo. Čiže tak ako študenti z Bardejova by mali chcieť voľby každý rok, každého pol roka, tak vysokopríjmoví by mali chcieť voľby raz za 10 rokov a potom by sa možno našlo nejaké rozumné riešenie. To tu sa udialo strašne veľa a tých ľudí sa v podstate nikto nemerí ako riadnu odvahu sa ich zastať, lebo vie, že to jednoducho v našej spoločnosti plnej závisti stojí voličské hlasy. Ale výrazne stúpli tie stropy a pri zdravotných odvodoch boli úplne zrušené, pri dôchodkovom zabezpečení 7-násobok, ale maximálny dôchodok len 3-násobok. Hej. Ale ešte môžem? Ešte nič, lebo je tam tá redukcia ešte, hej, ale reálne 2,5 násobok. Ale čím viac sa vlastne budú z tieto skupiny obyvateľov, povedzme, z nevyhodňovať, tak tým väčší je tá motivácia, únik z toho celého systému. Bohatí ľudia, čo isté tak, bohatí ľudia majú možnosť uniknúť, vyviazať sa z toho systému, uniknúť tej povinnosti a toto budú robiť, ak budú mať možnosť v Európskej únii, to je čoraz ťažšie, lebo únia ako celok na to tlačí. A teraz, keď si predstavím, že vo Francúzsku tam mali donedávna 70% dane pre tých, čo si dovolili takú nehoráznosť, že zarobili viac ako 1 000 000 eur ročne, tak sme na tom ešte celkom dobre, ale áno, je to zlé,
len hovorím to, ak, tak sa to podarí nejak v tichosti niekde urobiť po voľbách, to nikto nepôjde do volieb s tým, že toto, znižíme zaťaženie bohatých. Tu sa ide znižovať práve chudobne aj tak, že daní teda málo daní platia, lebo to nezdaniteľné minimum sa ešte viac zvýšilo. A ja, ako, aj to je dobre, lebo to vyššie nezdaniteľné minimum platí pre všetkých ľudí, aj pre tých bohatých. Ale bolo by lepšie znižiť sadzbu, lebo to ešte aj zvyšuje motiváciu zvyšovať svoje vlastné príjmy. Keďže toto nezdaniteľné minimum nijak nemení marginálne zdanenie, toto zdanenie poslednej hore. Čiže aspoň to by sa mohlo robiť, že by klesala sadzba a to pomôže tak plus menej všetkým. A druhá vec, vaša druhá otázka, na ktorú som sa tiež v krátkosti odpovedať, to bolo dotácie do poľnohospodárstva. No preto, lebo je to špecifický trh. Určite niekto v minulosti došiel, tu nie je trh, alebo tu zlyháva trh. A vymysleli dotácie, ktoré vedú k tomu, že ten trh naozaj zlyháva. Slovensko si nemôže dovoliť neplatiť dotácie, lebo sme zlikvidovali farmárov, pokiaľ sú tie dotácie všade v Európe. Európska únia by si mohla dovoliť znižovať alebo zrušiť tie dotácie, ale na to jednoducho neexistuje politická sila. Všetci vedia, že to je hlúposť, všetci vedia, že to začalo tým CAPom, tá Common Agriculture Policy, pred 70 rokmi pomaly. A čo to tak mutovalo, najprv to boli garantované výkupy, potom kvóty, teraz sú to už len dotácie. Všetci vedia, že to v dnešnej dobe je, nemalo by to byť. A nikto nemá na úrovni Európskej únie tú odvahu, ako nikto relevantný naozaj s tým niečo robiť. No a tak sa tvárime, že to musí byť. A úplne absurdné už na záver, keď ešte ja som bol europoslancom, tak sa riešilo, že ten free trade agreement s Novým Zélandom, že by sa teda to, čo malo byť tá z USA, tá TTIP, tak tá zmluva o voľnom obchode s Novým Zélandom. A najväčší problém bol dovoz hovädzieho mesa z Nového Zélandu, čo je úplne absurdné, lebo Nový Zéland nemá žiadne dotácie, je na druhom konci sveta, čiže musí ešte aj tú dopravu platiť a európski farmári sa boja novozelandského mesa. To len ukazuje ten obrovský rozdiel v tých efektivitách, lebo tam zase nie sú, že nižšie platy, alebo výrazne nižšie platy na Novom Zélande. Ja vás prerušujem kvôli tomu, že je tu veľa ľudí, čo chce reagovať. Ospravedlňujem sa. V pohode. Ja vás poprosím teraz pána Švejnu, lebo neviem síce vlastne, či bohatí sú akurát patria pod hlavičku, že sociálne veci, ale predsa len. Prečo? Asi takto, bohatí. No, v prvom rade ešte tá pravicová vláda zaviedla rovnú daň, tzv. Rovnú daň alebo rovnú sadzby dane a druhý pilier. A žiaľ bohu musím konštatovať, že rovná daň je tak proste rozobratá jak bicykel, proste akože totálne úplne niekde inde. Chvála bohu, ten druhý pilier nie. Ale preto to hovorím, že podľa mňa jednoducho v prvom rade treba sa vrátiť k jednej sadzbe s príjmom. Že nemá progresívnu daň. Hej. To je pre tých, nie že bohatí. Bohatí sú aj lumpovia, ktorí si dávajú nižšie mzdy. Ja bol by ste prekvapení, že aké si skutočne dávajú mzdy. Ale tí zamestnanci, ktorí sa nevedia, tí manažeri, ktorí proste jednoducho dostávajú ten plat, tí sú lepšie zarábajúci a tí na to doplácajú. Bohatí, tí majú N spôsobov, jak to urobiť. Teraz narážam na niečo iného. Takže v prvom rade vrátiť sa k rovnej sadzbe dane, nemať progresívnu daň. Už aj tak tá progresivita je v tej neznajiteľnej časti dane, pretože tam je tá časť solidarity a povedzme nad okolo 3000 už. Keď niekto zarába mesačné plus minus, tak už nemá nezdaniteľný čas, to z každého prvého eura platí daň. Ja vás takže môžem ešte môžem prerušiť, chcel by som ešte nechať kolečko tu. Dobre, chcel som ešte o tých odvodov, ale v poriadku. Asi si dostaneme do toho. Ja by som možno len detail k tomu, že kto je bohatý a kto nie je bohatý. Ja som ináč fanúčikom rovnej dane. Akože, aby ste ma nepovažovali za ľavicového ekonóma, za to, že nechcem zlikvidovať odbory, hej. Ale ak niekto zarába 2500 alebo 3000 eur a ako zamestnanec, to nie je bohatý človek. Tieto na štandardný plat, to nie je bohatý človek. Bohatí ľudia sú ľudia, ktorí vlastnia firmy, ktorí vlastnia kapitál, proste, ktorí majú jachtu. To sú bohatí ľudia a tí nemajú zdanený svoj príjem ako mzdu. Hej? Oni platia úplne iné dane, platia korporátnu daň, dan z dividend, platia potom tie majetkové dane. My dnes na Slovensku nemáme problém extrémne vysokého zdanenia bohatých, ako týchto skutočne bohatých. My máme problém ten, že u nás priemerná mzda je zdanená viac než v Dánsku. To je ten reálny problém. Hej?
nemáme problém. OK, rovná daň, super. Ale malo by to len marginálny účinok, tá Kažimírova 25% sadzba nie je nejaká horibilná. O mnoho väčší vplyv malo naozaj to pomerne razantné posúvanie tých maximálnych vymeriavacích základov odvodov. Hej. Ale bohatý, ak nie to zarába v Bratislave 2500 eur, to nie je žiaden bohač. Hej. Poľnohospodárstvu. Tam prosím, berte do úvahy to, že tam ide aj o to životné prostredie a krajinotvorbu takzvanú. To nie len o tom, že sa tam pasú nejaké ovce, ale o tom, že tá krajina inak vyzerá, keď sa o ňu niekto stará, ako keby tam rastla burina a každý by na to kašľal. Čiže tie dotácie majú aj ten význam, že tí ľudia dostávajú peniaze za to, že sa o tú krajinu starajú. Tak ako platíte vášmu záhradníkovi vo vašom dome, dobre zarábate, tak nepochybujem, že máte doma záhradu a platíte si záhradníka, tak je možno celkom fajn platiť si poľnohospodárov, ktorí sa starajú o krajinu celkovo. No a k tomu, k tým vysokým daniam, odvodom tej strednej vrstvy zrejme, lebo o tej sa podľa mňa bavíme, už ľudia nadávajú, že platím vysoké dane, vysoké odvody a za to od toho štátu s prepáčením prd dostanem. A máme ešte k tomu aj nízky dôchodok. Čiže my sa na to pozeráme tak, že chceme tie služby štátu výrazne zlepšiť, či je to školstvo, či je to zdravotníctvo, alebo pre tých dôchodcov, či sú to sociálne služby. A pokiaľ ide o dôchodky, tak tam práve chceme, a to sa akože ťažko komentuje, ale chceme to, zmeniť práve ten systém výpočtu dôchodku, aby ten, kto platí ten 7-násobku, zo 7-násobku priemernej mzdy, nemal dôchodok vyrátaný z 2,5-násobku, ale aby ten dôchodok mal naozaj viac zodpovedajúci tomu, čo do toho systému dal. Aby to bolo skrátka spravodlivejšie. Áno, treba sa baviť, kde hraničí tá solidarita, kde hraničí, kde je tá zásluhovosť, kde to má byť. To bude ešte možno ťažká diskusia, ale chceme ju otvoriť. Ja som to už trošku naznačil, že je také populárne baviť sa, že kedy budú nemecké mzdy, ale v zásade potom je diskusia o minimálnej mzde. My proste tie mzdy vieme najľahšie vypušovať tak, tie mzdy potiahnú tí bohatí v tej distribúcii, nie tak, že my budeme tlačiť tých chudobných, aby minimálna mzda, ako už tu bolo povedané, bola 100% priemeru. Čiže ja takisto sa hlasím, som fanúšikom rovnej dani. Myslím, že to najhoršie, ale čo sa stalo, tiež, že nebola tá sadzba 19-25, ale bolo tá hrozná vec, čo sa stala pri odvodoch, pri maximálnych vymeriavacích základoch, pri úplne zrušení konceptu odvodov ako poistenia. A čo mne tam kľúčovo chýba, a viem, že tu možno tie názory nebudú vždy rovnaké, je zásluhovosť. Proste zásluhovosť dovolí, keď dáte zásluhovosť do odvodov, tak vy na tej odvody sa nemusíte pozerať ako na dane, ako na niečo, čo zaťažuje, čo zvyšuje cenu práce, ale ako na čiastočný benefit platu. A tým pádom úplne tie motivácie sú úplne iné, ako keď odvody sú proste len ďalšou daňou. Ja len nadviažem poslednú reakciu, len by sme vedeli. A ďakujem, že to, čo povedal pán Tóth, to veľmi výstižne popísal. Ja osobne si myslím, že naozaj, ak spoločnosť má fungovať zdravo, tak musí tu byť prítomná na jednej strane tá solidarita, ale na druhej strane musí tu byť prítomná aj tá zásluhovosť. Pretože presne potom sa stráca tá motivácia a to sú deformácie, ktoré tu nechceme mať prítomné, pretože tak, jak ste povedali, tí ľudia, ktorí zarábajú vyššie príjmy, to určite, a s tým sa stotožním, že to nie sú bohatí ľudia. Bohatí ľudia sú niekde úplne inde a mohli by sme sa baviť, akým spôsobom sa niektorí k tomu bohatstvu dostávajú. A to je problém tejto krajiny. A druhá vec je naozaj vedieť poskytnúť ľuďom za tie peniaze, ktoré odvádzajú do rozpočtu, tie kvalitné služby. Lebo my sme naozaj dneska v takej veľmi nepríjemnej anomálii, že jednak tí ľudia, ktorí sú tá stredná trieda, sú zdieraní a na druhej strane ten štát absolútne neposkytuje ani, by som povedal, základné služby, nie to ešte kvalitné služby. A toto potom vyvoláva rôzne myšlienkové pochody, ktoré nie sú zdravé, že musíme navrátiť tú kvalitu služieb a zároveň tým ľuďom priniesť tú zásluhovosť, aby pocítili, že nie sú zdieraní. Ďakujem krásne. My sme akurát minulý čas, takže ja sa v prvom rade chcem poďakovať za opäť ako veľmi príjemnú diskusiu aj za skvelé otázky. A príde mi také symbolické, že otázkou, ako pomôcť bohatým, končíme debatu v bratislavskej kaviarni, ale myslím si, že to bolo prínosné.
naozaj veľmi pekne ďakujem. Dúfam, že ste si z toho niečo odniesli a možno si o 10 rokov poviete, že keď sa tu začínalo debatovať o tom, ako to zmeniť k niečomu rozumnejšiemu, tak som bol pri tom a to ma bude veľmi tešiť. Ďakujem ešte raz, pekný večer a dovidenia.